Počúvate rádio Infovojna. Už si dolietal. Samozrejme viete, komu patrí táto pieseň. Pekne dobré ránko, je 11. marca 2020 a začína sa ďalšie z dopoludne na Infovojne. Začneme agentúrkami, no a zo štúdia Juch vás už tradične zdraví Adrián. S heslom najhorší volič je ten informovaný. Ešte raz pekne dobré ráno. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Zdá sa, že dnes na niektorých dverách sa klopalo hlasnejšie ako obvykle, pretože polícia zatýka sudcov z Kočnerovej Trémy. Podľa informácií Markízy ide o takmer 20 ľudí, medzi nimi by mala byť aj bývalá štátna tajomnička na ministerstve spravodlivosti Monika Jankovská, sudkyne Denisa Cviková či Zuzana Maruniaková. Sudca Sklenka medzi nimi nie je, s vyšetrovateľmi vraj spolupracuje. Naka zadržala teda aj sestru Moniky Jankovskej, Andreu Hajtovú. Polícia plánuje zadržaných sudcov obviniť z viacerých trestných činov, pre niektorých budú žiadať väzbu. V prípade sudcov a korupčných trestných činov bude o väzbe rozhodovať špecializovaný trestný súd v Pezinku, ale s väzbou musí súhlasiť aj ústavný súd. A preto tá akcia dnes, pretože dnes práve zasadá ústavný súd. Zadržaných sudcov privážajú policajti do Nitry na NAKU, kde ich budú vypočúvať. Do Nitry už podľa denníka SME previezli asi 10 sudcov, medzi nimi aj Moniku Jankovskú a jej sestru, priviezli aj Mariana Kočnera, medzi zadržanými aj advokát Miroslav Mojto. Pani Zuzana pracovala, pani rezidentka si v Brne pripomenula sté výročie ústavnej listiny Československej republiky a vo svojom prejave zdôraznila význam ústavnej súdnej moci. Pani prezidentka, kedy vás uvidíme napríklad 30. októbra v Martine alebo napríklad v Černovej, či pri iných významných udalostiach, či také, nie, to nechutí, že? Pravdepodobne dnes by sme sa mali dozvedieť všetky mená, ktoré by mali zastávať funkcie v novovznikajúcej skupinke ľudí, ktorých sme poverili spravovaním štátu. Zámerne nehovorím vláda. A som teda zvedavý, ako do 100 dní splní všetky svoje sľuby Igor Matovič. Ako nám predostieral vo volebnej kampani jeho slávnym hlasovaním. A nie len Matovič sľuboval. Podľa ďalších sľubov by sme mali u lekára, by sme mali prísť tam a nemali by sme čakať. Však pán Kiska, vlastne pani Remišová. Možno aj žiadanku na byty si dáme, keďže Boris Kolár nám slúbil sociálne byty a byty, štátne byty, že sa budú stavať. Len neviem, kam sa zaradiť, do ktorého poradovníka. No a nie je toho, kto by sa napríklad toho ministerstva zdravotníctva chytil. A som zvedavý, aj či si budú páni poslanci platy znižovať. A aspoň taká vehementná argumentácia, či bude k znižovaniu, ako mali Matovičovci proti rozmrazovaniu platov. Však áno. Stále platí, čo vám politik sľúbi, a zvlášť ten slovenský, to vám naozaj nikto nedá. Alebo ešte lepšie, politika nezbožňujeme, nefandíme mu, neboskávame zem, po ktorej chodí, ale politika kontrolujeme, podrobne sledujeme jeho kroky a keď je treba, klepneme mu aj po prstoch. Nie je to šlachtic ani svetec, je to náš zamestnaný, bodka. Toto si treba uvedomovať každé ráno, keď vstaneme. No, k tomu zostavovaniu vlády. Richard Sulík v útorkovom videorozhovore pre denník SME uviedol, že avizované problémy predsedu strany Za ľudí Andreja Kisku so srdcom vníma ako jeho odchod z politiky. Podľa mňa nenastúpi len do parlamentu. Ja som počul už aj takéto klebety, ale nemám to potvrdené. Nebol to nejaký relevantný zdroj, poznamenal. No a už sa aj hádajú, čo sa týka Mihálovho prestupu do Sasky, lebo však spolu sa nedostalo do parlamentu, tak hlásil prestup k Sulíkovi. No a Galko, no hrniec kastrolovičí, tak Galko ostro reaguje na návrat Mihála do SAS. Správa sa s prepáčením ako obyčajný cholericky zakomplexovaný trtko. Ja neviem, možno sa Galko pozeral aj do zrkadla. Fico sa objavil na verejnosti. Podľa Fica je absolútne za čierou, aby SIS dostala Kolárova strana SME Rodina. Bolo by nielenže bezpečnostným rizikom, ale bolo by to absolútnym výsmechom, keby takáto politická strana a takýto predstaviteľ vládnej koalície kontroloval Slovenskú informačnú službu bez ohľadu na to, koho by tam dal za riaditeľa. Nemôže mafián kontrolovať Slovenskú informačnú službu. Nuž, toľko Robert Fico a okrem iného sa bude uchádzať o funkciu predsedu poslaneckého klubu a chce byť ďalej predsedom Smeru. Jeho strana sa tiež bude uchádzať o kontrolné výbory v parlamente a Pellegrini ho navrhnú za podpredsedu Národnej rady. Zostavovanie vlády tej novej ďalej komentovať nechcel. Nominanti Slovenskej národnej strany pracovali a pracujú do posledného dychu. Na obrane na poslednú chvíľu objednali protitankové rakety z Izraela za 14 miliónov eur, ktoré nová garnitúra bude musieť pravdepodobne dokupovať. Informovali o tom až po
otázkach novinárov. No a nadácia Zastavme korupciu očakáva od novej vlády presadenie ich protikorupčných opatrení. Organizácia poslala vláde zoznam 25 opatrení, ktoré našli v programoch potenciálnych vládnych strán. Dobre, korupcia je bakaná, to všetci vieme. Nelíšime sa v ničom od ostatných štátov. Nie, niekde dokonca tá korupcia v tých západných štátoch je oveľa vyššia. Ale čo tak sa venovať aj korupcii nadnárodných korporácií? Jaj, bože môj, to nie. Prečo hrízť ruku, ktorá nám dáva peniažky? No, poďme k ďalšej veľkej téme. Čo sa dialo včera v súvislosti s koronavírusom? Na Slovensku nepribudol žiaden nový prípad. Aktuálny stav je 7 pozitívnych a 583 negatívnych vzoriek. Zrušenie bohoslúžieb počas najbližších 2 týždňov oznámila rímskokatolícka cirkev aj evanjelická cirkev. Pravoslávna cirkev chce vykonávať bohoslúžby naďalej. No a Taliansko zaznamenalo najvyšší počet obetí v priebehu jedného dňa. Hlási celkovo 631 úmrtí. Ale panika, ktorá nastáva, tak tá sa teda dá krájať, vo vzduchu to visí, ale ako píše pán Gustáv Murín, panika je naozaj zbytočná. Koronavírus, aby to bolo jasné. Naposledy sa vyjadrujem k tejto téme, aby nedošlo k nejakým dezinterpretáciám. Trvám na tom, že ľudstvo takéto epidémie a pandémie zažíva cyklicky. Na základe týchto skúseností vznikol vedný odbor epidemiológia. Vždy to vyvoláva hrôzu a apokalyptické predpovedbe. No, len si spomeňme na krajskú hygieničku zo Žiliny, ktorá v prípade vtáčej chrípky v roku 2005 vydala starostom obcí pokyn na vyhľadávanie vhodných plôch pre masové hroby. Hej, v 2005. pri vtáčej chrípke. Vždy to prichádza z Ázie. Či už to bol SARS, vtáčia chrípka, prasacia chrípka, hongkongská chrípka. Vždy to bolo v tomto čase. Vždy sú najohrozenejší starí ľudia a inak chorí. Z toho je porekadlo Marec, poberaj sa starec, lebo tá skúsenosť je tu už stáročia. Vždy to má dramatický nástup, ako teraz v Taliansku. Vždy sa s hrôzou komentujú obete, ale zabúda sa, že kým v súčasnosti v Taliansku médiá zrozene komentujú vyše 600 obetí, len v Spojených štátoch od októbra 2019 do februára 2020 v tichosti, teda súbežne s koronavírusom, na obyčajnú chrípku, patogén je vždy na novo mutovaný, zomrelo 12 000 ľudí a ešte to neskončilo. 31 miliónov je infikovaných a viac ako 210 000 bolo hospitalizovaných. Ale toto si médiá nevšimnú. Koronavírus áno. Napriek tomu je mortalita pomerne nízka. Teraz sa u koronavírusu odhaduje na 3,6% a u vyššie uvedených prípadoch z USA je to len 0,4 z infikovaných a 5,7 z hospitalizovaných. Vždy drvivá väčšina ľudí infekciu prekoná a stáva sa tak voči danému vírusu imúnnou. Za každým dojem apokalypsy vyvolávajú globalizované médiá a zúfalo nevzdelaní politici. A vždy táto epidémia, respektíve pandémia, rovnako rýchlo opadne najneskôr s nástupom letných horúčav, lebo vírus neprežije mimo buniek dlhšiu dobu, pri tomto sa odhadujú 2 hodiny. A práve tieto dlhoročné opakované skúsenosti nás oprávňujú, aby sme sa aj k tejto zdravotnej mimoriadnej udalosti stávali s chladnou hlavou a bez paniky, ktorá jej následky len zhoršuje. No a PS, včera prišiel do Wuhanu prezident Číny. To nie je náhodný termín, lebo v komunistickom režime má takéto niečo vždy svoju symboliku. Odhadujem, že prišiel preto, aby manifestoval, že Číňania za cenu drastických a niekedy až nezmyselne brutálnych opatrení epidémiu už zvládli, alebo aspoň dostali pod kontrolu. Verím, že si to bez tej okázalosti budeme môcť v dohľadnej dobe povedať tiež, píše Gustáv Murín na svojom Facebooku. Poďme do zahraničia. Nový kompromisný premiér Durínska Bobo Ramelov z Die Linke na post svojho zástupcu podporil kandidáta z AfD Michaela Kaufmana a na rozdiel od predchádzajúceho obrškandálu okolo spoločnej premiérskej volebnej podpory CDU a AfD je z nenazdajky teraz ticho. Asi už majú v Nemecku iné starosti. Merkelová totižto tvrdí, že koronavírus nakazí 60 až 70% všetkých Nemcov. Zbožné želanie alebo pravda? A napriek tomu sa nevydávajú talianskou cestou. Holandskí prokurátori obvinili Rusko, že sa snaží sabotovať vyšetrovanie zostrelenia letu MH17 nad Donbasom pred 6 rokmi. Jeden z prokurátorov tiež uviedol, že niekoľko svedkov pri vyšetrovaní povedalo, že sa budú báť o život, ak vyjde najavo ich identita, píše agentúra AP. No a pôjdeme aj do Ruska. Ruský prezident Vladimír Putin môže byť prezidentom až do roku 2036. Vyplýva to zo zmeny legislatívy, ktorú dnes, teda včera, schválila Duma. Referendum, ktoré má v apríli potvrdiť novú ruskú ústavu a nové prerozdelenie moci, sa považuje za formalitu. Putin pritom vládne už vyše 20 rokov a kandidoval za prezidenta 4 krát. Trump nepríde do Ruska
čaká na oslavy 75. výročia víťazstva v druhej svetovej vojne. Oslav, ktoré sa uskutočnia tradične 9. mája v Moskve, sa podľa Putina zúčastnia lídri spriaznených štátov. Účasť už potvrdili napríklad lídri Česka, Indie či Venezueli. A ja som zvedavý, či a kto pôjde zo Slovenska na oslavy 75. výročia ukončenia druhej svetovej vojny. V Izraeli tiež veselo, súd odmietol Netanyahuovu žiadosť o odklad procesu a tak sa doterajší izraelský premiér musí dostaviť 17. marca na súd, kedy sa začnú prejednávať tri obžaloby z korupcie, ktoré proti nemu boli vznesené. Aj hľa, aj v Izraeli majú korupciu. Sranda, čo? Maďarsko ďalej blokuje rozhovory Severoatlantická aliancia Ukrajina a bude tak vraj činiť, kým Kyjev nezaručí plnohodnotné práva maďarskej menšiny na Zakarpati. Ale čo tak, aké práva menšiny? Veď pani Čaputová bola na Ukrajine a nespomínala nič také, že by na Ukrajine ako sa menšiny potláčali, napríklad maďarská alebo ruská. To si nevšimla vtedy. Ešte tam zostaneme na Ukrajine. Ukrajinský minister infraštruktúry sa medzi tým pripojil k skupinke náckov z organizácie S14. Pán Benčík, haló, S14, aby spolu s nimi vyčistili kyjevské železničné stanice od cigánskych gengov. No, kde ste pán Benčík, SS Smatana, Biháriová alebo pani Čaputová? Nejaký demarš by nebol? Prečo čušíte v tomto prípade? Na tým sa treba zamyslieť a možno niekedy aj nad sebou. Na jedna zaujímavosť, nový prieskum ukazuje na zásadné názorové rozdiely medzi Američanmi a Nemcami, obzvlášť v bezpečnostných otázkach. V prípade ruského útoku by na pomoc Nemecku bolo ochotných vyraziť 60% Američanov, ale v opačnom prípade len 34% Nemcov. Predpoveď počasia. Mapka Slovenského hydrometeorologického ústavu nám prezrádza, že dážď takmer na celom území Slovenska, slnko nevykukuje nikde, pod mrakom v Bratislave pri 10 stupňoch, takisto v kuchyni pri 11, ale dažďové kvapky 7 stupňov, Piešťany 7,5 Nitra, bez dažďa v Hurbanove 10 stupňov, 6,5 stupňa Dudice s dažďom, a teraz vlastne už je to so zrážkami takmer všade, 7 stupňov Prievidza, 7 aj Žilina letisko, 6 Liesek, 6,5 stupňa Sliač, 8 stupňov Lučenec a sneží do konca na Chopku, ale len desatinka pod nulou. 3 stupne Telgárd s dažďom, 8 stupňov Poprad, dážď. Bez dažďa je to napríklad ešte v Prešove pri 7 stupňoch a v Košiciach pri 8, ale prší napríklad aj v Trebišove 6 stupňov, 5,5 stupňa Kamenica nad Cirochou a 5 stupňov Stropkov. Počasie na dnes predpovedali meteorológovia takto: oblačno až zamračené a na mnohých miestach dážď v polohách nad 1800 metrov sneženie. Popoludní ustávanie zrážok a miestami aj zmenšovanie oblačnosti, ale naďalej bude veľmi teplo. Najvyššia denná teplota by dnes mala vystúpiť na 13 až 18 stupňov, na Orave pod Tatrami a na krajnom severovýchode 8 až 13. Teplota na horách vo výške 1500 metrov asi 3 stupne nad nulou, čo je celkom teplo. Fúkať bude prevažne západný na Above a na Zemplíne južný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu, na západe v nárazoch až do 55 km za hodinu, no a nad pásmom lesa aj výchrica. Ale k večeru mám dobrú správu. K večeru by tento vietor mal slabnúť. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Dobré ránko. No, zopakujeme si akčnú peťku platnú na tento týždeň. Len zopakujem, že toto je hit paráda, nie je hudobná, ako sme boli v minulosti zvyknutí z rádií hudobných. Títo interpreti sú pomerne známi, tak ako aj tí hudobní, ale nespievajú. Teda, ako kedy. A sú to zväčša naši politici alebo verejne činné osoby, ktoré nás ovlažili svojimi výrokmi, ktoré nám teda poskytli éteru. No a my si teda tieto výroky opakujeme, aby sme si ich zapamätali, pretože opakovanie je matka múdrosti. Páni politici nás totižto sladkými rečami lákajú burnám a potom skutek utek, ale na to sme si už za tých 30 rokov zvykli. Žiaľ, zvykli. 5 zvukov, za ktoré môžete hlasovať prostredníctvom mailovej adresy ap@infovojna.sk, do predmetu číslo zvuku, do správy krstné meno a telefónne číslo, to je minimum, aby sme vedeli, komu máme volať, pretože v útorok, kedy budeme vyhodnocovať akčnú peťku, tak budeme telefonovať jednému z vás. Ja som sa nedovolal pani Marte včera, ale dovolal som sa až v popoludnejších hodinách, mala telefón na nabíjačke, nepočula, ale už môže očakávať poštára, tak ako jeden z vás, ktorého vyžrebujeme na základe vašeho hlasovania. Tu je 5 zvukov, ktoré vám ponúkam. Zvuk číslo 1, pani Biháriová k istanbulskému dohovoru. Výsledok.
ktorí tu započali tie strany, ktoré proti Istanbulskému dohovoru ani nie, že bojovali, ale viedli veľmi, veľmi dezinformačnú kampaň, založenú na množstve nepravd. Tá debata sa už naozaj v poslednej dobe nedala viesť v akýchsi príčetných rámcoch. Už sme sa naozaj vybavovali o tom, že či nehrozí, že nám tu 72 pohlaví rozvráti republiku. Ja tu ani nechcem vulgarizovať túto diskusiu a nebudem ani pripomínať všetky tie hlúposti, ktoré v ne rezonovali. Aj to len dokazuje, ako veľmi dôležité je, aby na Slovensku ostali silné liberálne hlasy, ktoré dokážu byť, ak už aj nie politickou, hej, v tom parlamente, ale aspoň tom argumentačnou protiváhou proti takémuto typu demagógii. No a vo zvuku číslo 2 pani Radičová presne vie, prečo sa progresívci nedostali do parlamentu. Môže za to nenávisť, lebo slovo liberál je vraj nadávka. A čo tie iné nálepky ako fašista, xenofób, nevzdelanec, hlúpy Slovák a tak ďalej, pozdravím pán Čoltes, to nebolo vyvolávanie nenávisti, však nie, to nebolo nenávistné, to bolo samozrejme v poriadku. No, pani Radičová, nech sa páči. Slovo liberál, ktoré už dnes pomaly znamená nenávisť, dehonestáciu až cynizmus. Pritom vďaka liberálnej demokracii môžu dnes i ultrakonzervatívni poslanci predkladať zákony, ktoré útočia na samotnú podstatu liberalizmu a liberálnej demokracie. Viete, liberálna demokracia je jediná možnosť, ako zabezpečiť nielen tyraniu väčšiny, alebo agresívnu politiku rozdelenia na naši a tí ostatní a tých vytlačiť na perifériu, pretože garantuje právny štát, ústavnosť a ľudské práva. A som rád, že si všímate aj to, čo padá, aké perly padajú v akčnej peťke, pretože práve Tereza mi píše, nerada reaguje mimo tému, ale toto bude aktuálne počas celej akčnej peťky. Len sa čudujem, že ste si to nevšimli. Ja sa teším, že ste si to vyvšimli, pretože zámerne som tento zvuk vybral. Novodobá apačka Nšoči si na teatrojke sa vyjadrila ohľadne liberálnej demokracie, ale podľa mňa len upozornila ľudí, na čo sa táto liberálna demokracia vlastne hrá. Indiánka povedala doslova, liberálna demokracia je jediná, ktorá je schopná zabezpečiť tyraniu väčšiny. No nemá pravdu, len ľudia to zase nejako nepochopili, čo nám vlastne povedala. Presne, sa teším, že ste si to všimli. No a ako bude pokračovať tá vláda, ktorá sa zostavuje v týchto chvíľach, možno sa dnes aj dozvieme, teda tie mená, ktoré budú na rôznych rezortoch, tak Gábor Grendel z Oľano Nova vám vysvetlí, kto je jeho vzor. A vy si už potom musíte dávať pozor na to, aké budú jeho kroky a či budú v súlade s tým, čo povedal. Takže toto je skôr o nejakých programových prioritách, nie o osobných ambíciách. Kto, tak sú možno aj vaše osobné ambície? Sú takéto? Zacitujem klasika, Mikuláš Dzurinda často hovorieval, a nech si každý vyhodnotí potom, ako to myslel pán Dzurinda, ale hovorieval, že na prvom mieste je Slovensko, na druhom mieste strana, až na treťom osobné ambície. Ja si myslím, že toto je veľmi múdro povedané a vystihuje aj môj postoj k akejkoľvek budúcnosti. No, tak áno, veľmi, je to veľmi múdro povedané, len si treba uvedomiť, či sa toho pán Dzurinda držal. Však áno, však pán Grendel. Zvuk číslo 4, pravdepodobne posledné verejné vystúpenie Andreja Kisku. Nie, nebudeme rušiť sociálne výhody, ktoré boli zavedené, lebo všetci štyria, ako tu stojíme, to potvrdili. A túto informáciu ľudia musia dostať a ja som si to považoval za potrebné im to povedať. Dobre, asi poďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, pani, pán premiér. Dovidenia. Kiska to sekol a bolo vymalované. No a zvuk číslo 5, Igor Matovič, a pozorne budeme sledovať jeho kroky, vraj chce odmietnúť nákup F-16. Takže aktuálne ste povedali, že by sme možno mohli Američanom vrátiť už objednané stíhačky F-16. Toto je reálna alternatíva, ktorá je na stole? Dramaticky by to bolo lacnejšie pre Slovensko. Či je to reálna alternatíva? Uvidíme. No, toľko akčná. Peťka, jednotka Biháriová, dvojka Radičová, trojka Grendel, štvorka Kiska, Peťka Matovič. Hlasujeme do pondelka do 12.00. Mailová adresa ap@infovojna.sk. Do predmetu číslo zvuku, do správy, telefónne číslo a krstné meno, pretože budeme telefonovať jednému z vás v útorok po agentúrkach na základe vášho hlasovania. Jedného vyžebrujeme a ten bude odmenený vecnými darmi od Rádia Infovojna. Toľko akčná Peťka a teraz sa už dostávame k tomu, čo bude dnešnou témou dopoludní na Infovojne a hosťom v štúdiu Juch je nikto iný ako pán Džalal Sulejman. Pekné dobré ráno. Pekné dobré ráno prajem. Pekné dobré ráno. Totižto, prečo som si ja vás pozval do štúdia Juch?
Rôzne správy k nám prúdia zo Sýrie, niekedy sú také len kuse, alebo tak ako niekomu vyhovuje. A ja si myslím, že najlepšie nám vysvetlí to, čo sa deje v Sýrii človek, ktorý zo Sýrie pochádza. Pretože pán Dželal Sulejman je rodený Sýrčan, i keď už mám taký dojem, že je viac Slovák ako Sýrčan. Že? Však áno. Tak do Československa som došiel roku 1985 a akrát tam, odkedy som sa narodil, tak okolo 70% môjho života je tu na územie Slovenskej republiky. Slovensko poznám ako moju dlan. Žiaľ, tú rodnú zem až tak toľko nepoznám. Odchádzal som ako malý chlapec. V Košiciach som kúpil holiaci prístroj a prvýkrát som sa oholil tu na Slovensku. Viac máte teda v srdci Slovensko ako svoju pôvodnú krajinu. Tak, predsa len tie väzby už sú tu na Slovensku viac ako s tou Sýriou, ale tá Sýria predsa len niekde tuto je. Tak to je jednoznačné. Človek nikdy nezabudne na to miesto, kde sa narodil, a myslím si, že stať sa slovenským vlastencom požaduje, aby človek bol aj vlastenec v domovskej krajiny, a v mojom prípade je to Sýria. Keď sa pozeráte na správy, ktoré prichádzajú z médií, tých našich slovenských, o tom, čo sa deje v Sýrii, aký máte z toho pocit? Tak niekedy aj úsmevné, niekedy má štvú tieto jednotlivé výrazy, ktoré používajú. Napríklad v prípade Sýrii rozprávajú o nejakej občianskej vojne. To je falošná predstava toho, čo sa tam deje. Jedná sa o v skutočnosti o vojne proti terorizmu a podobné pomenovanie, ktoré jednoducho Západ rád si ich presadzuje pre svoje záujmy. Niekedy prichádzajú informácie, ktoré jednoducho aj mimo logiky. Viete, poznáme 4 Biblie, tú piatú cirkev odmietla, pretože jednoducho v tej piatej sa rozpráva, že Ježiš cestoval lodom z Jeruzalima do Betlehemu, a to nie je možné ani nejakým spôsobom, tam žiadne more nie je. A niekedy aj ja, keď počujem tie správy zo slovenských médií, tak mám pocit, ako keby niekto povedal, že Ježiš cestoval z Jeruzalema do Betlehemu lodom. Aj také výrazy ako krvavý diktátor, Asad a podobne, lebo ja som videl zábery, kedy prezident sýrsky ide medzi ľudí bežne, ako idem ja alebo vy, idem do reštaurácie bez ochranky, bez ničoho, a tí ľudia ho vítajú a oslavujú ho. Takto sa správa zotročený ľud ku krvavému diktátorovi? Ja si to nemyslím. A toto počas hlbokej vojny, ktorá prebieha. Viete, samotný Bašar Asad v médiách západných do roku 2005 bol veľkým demokratom. Keď sa pozriete trošku tak historicky, následne po roku 2005, keď Izrael napadol Libanon, sa stal diktátorom do roku 2009. Mimochodom, v roku 2009 bol tu na Slovensku, bol predtým vo Francúzsku a v susednom Rakúsku a bol veľkým demokratom. A potom opäť, keď nepodpísal tú dohodu so Spojenými štátmi americkými a preklonil k tým projektom, ktoré chceli Rusko, sa stal opäť diktátor a krvalačný a podobné záležitosti. Tak on je príkladom toho, akým spôsobom sa správajú médiá na západe. Tak a práve o tomto sa budeme baviť dnes, o Sýrii, a ja len tak upozorním, že začneme v histórii, pretože keď si nedáme do súvisu históriu vzniku Sýrie a toho, čo sa odohrávalo na tomto území pred 100-150 rokmi, tak nepochopíme to, čo sa tam deje dnes. Dobre som povedal? Jednoznačne, a teším sa na to. Dobre, takže dnes hosťom Dželal Sulejman, v podstate už taký trištvrťový Slovák, ale stále srdcom Sýrčan. A kto nám najlepšie popíše situáciu v Sýrii, ak nie ten, ktorý má ešte stále väzby na domovský štát, teda na krajinu, odkiaľ prišiel, odkiaľ kde vyrastal, pretože má tam kopec známych, s ktorými je v kontakte, a tým pádom tie informácie sú diametrálne odlišné od tých, ktoré nám podsúvajú naše médiá. Dáme si krátku hudobnú prestávku a potom sa pôjdeme pozrieť do Sýrie. Pekné dobré ráno. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ráno vám všetkým, ktorí ste sa rozhodli, že toto dopoludne strávite práve s rádiom Infovojna. A ja si myslím, že ste urobili dobre, pretože hosťom štúdiu Juh je pán Dželal Sulejman, rodený Sýrčan, ale už je to Slovák v podstate. Pekné dobré ráno ešte jedenkrát. Pekné dobré ráno prajem.
Budeme sa baviť o vašej domovskej krajine, odkiaľ pochádzate, budeme sa baviť o Sýrii, pretože z médií našich mainstreamových sa dozvedáme informácie, ako sme už spomínali, krvavý Bashar Assad, zlí Sýrčania, ktorí tam potláčajú tie menšiny a čo ja viem, čo ešte, že teda je to občianska vojna, sme sa dopočuli, ale pravda bude pravdepodobne niekde inde, ako sa nám snažia predostierať médiá. Ja tí múdrejší z nás, ktorí neveria všetkému, čo je im podsúvané, tak si vedia dohľadať veci aj z iných zdrojov, alebo sa opýtať priamo tých, ktorí z tejto krajiny pochádzajú, tak ako aj vy, pán Sulejman, pretože zo Sýrie pochádzate. A tie informácie pravdepodobne máte oveľa pravdivejšie, alebo presnejšie, lepšie povedané, ako tí novinári, ktorí sedia kdesi za stolom v Bratislave a teda agentúrne správy preberajú, či už Reuters, alebo z AP, alebo z ďalších agentúr, tak ako im vyhovuje. Tie informácie, oni sa k ním dostanú, samozrejme, pretože sú tie informácie v tom informačnom poli, ale dávajú len tie, ktoré sa im hodia do tej mozaiky. Čo je ale dôležité povedať? Dôležité povedať je, že aby sme pochopili, čo sa deje v Sýrii, tak musíme začať, ale že 100 rokov dozadu. Minimálne. Výhoda alternatívnych médiá, vaše rádio je jedno z nich, že hostia, ktorí zavítajú do vašeho média, sledujú dve veci. Poprvé, pravdivé informácie a po druhé, čo pre Slovensko to znamená. Žiaľ, v tých médiách v hlavnom prúde tam fungujú úplne iné piliere. Takže budeme vychádzať dnes z toho, že dodáme pravdivé informácie, také, aké sú, a budeme naznačovať, čo pre Slovensku republiku to znamená. Ja uvediem taký príklad pre poslucháča zo Slovenska, ktorý díva sa na veci, ako by pozeral na nejaký film. Iný príklad, ktorý je tu zblízka a vôbec neodchádzame z témy. Existuje niečo tu v Európe, ktoré sa volá sovietská pravda. O konci druhej svetovej vojny. Ten, ktorý jednoducho opomenuje túto sovietskú pravdu, bude strátiť. Ukrajina je toho príkladom. Keď začali ničiť symboliky a hlásiť sa k Benderovcom a mať tvrdé prozápadné postoje, doposiaľ stratili minimálne 12% územia a vyše 8 miliónov ľudí. To ale znamená... Ale tí ľudia išli aj do Ruska. V poriadku, lenže tá krajina, pretože jej postoj oficiálny bol taký, tak stratilo. A toto je pre Slovensku momentom, kde zamyslíme si nad tým a povieme nie. My touto cestou, ako išla Ukrajina, nepojdeme a uznáme túto sovietskú pravdu. A ja musím povedať, je to zakorenené aj v hlavách a v svedomie slovenského národa a slovenského ľudu. Jednoducho ctia sovietskú pravdu, to znamená o konci druhej svetovej vojny. A čo sa týka tej Sýrie, je to to isté. Sýria nie je daleko vôbec. Totiž mapu, ktorú poznáme dnes, je výsledkom prvej svetovej vojny. A nie druhé. Tá druhá svetová vojna prišla a utvrdila hranice, ktoré vznikli po roku 1918. Totiž Sýriu, ktorú poznáme dnes, vzniklo na základe Sykes-Picotovej dohody. Tá dohoda bola podpísaná medzi ministrom zahraničných vecí Francúzska a ministrom zahraničných vecí Anglická, Sykes a Bico. Vtedy rozdelili oblasť Blízkeho východu a Severnej Afriky na krajín a oblasti, ktoré poznáme dnes. Ale v tom istom čase boli podpísané ďalšie dohody, napríklad Trianon, ktorý ukončil, by som povedal, usporiadanie pomerov tu v Európe, na základe ktorého vzniklo aj oficiálne Československo. V tom čase bolo podpísané. Bola podpísaná napríklad v súvislosti s Tureckom, ktorý je nejakým hráčom v tejto bitke, ktorá sa odohráva na Blízkom východe v roku 1923, ak sa nemýlim. V Lozane bola podpísaná, že hranice tohoto dnešného Turecka sú také. To znamená, pre Slovensku a pre Slováko, to, čo sa deje na Blízkom východe, to je výsostne sa ho týka, pretože zrejme medzinárodné dohody,
ktoré nie sú podpísané, že dokedy platné sú, budú platiť iba 100 rokov v hlavách ľudí a vodcov tohoto sveta. Alebo pokiaľ to niekomu bude vyhovovať. Zrejme tak. No a dnes dochádza k tomu, že idú podpísať ďalšie dohody na ďalšie usporiadanie tohoto sveta. Zaujímavé je, aspoň z môjho ohľa pohľadu, že Rusko ako vtedy sovietský zväz sa snažia potvrdiť hranice, ktoré vznikli po druhej svetovej vojny, ktoré boli utvrdené. Mm-hmm. Takže to, čo sa deje na Blízkom východe, je to snaha o znovu usporiadať tohoto sveta. Toto začalo po páde socialistického systému vo východnej Európe. Začali vznikať také dve vízie pre Blízky východ. Jedna vízia, ktorá bola vedená Spojenými štátmi americkými a s čistým svedomím sa dá povedať, že neokoloniálna vízia, hovorí o vzniku nového veľkého Blízkeho východu, kde hlavným hráčom bude štát Izrael. A celá politika Spojených štátov a ich, by som povedal, priateľov tu v Európe smerovala k tomu, aby vytvorili taký Blízky východ rozdelený na základy nových kľúčov. Totiž všetky vojny, ktoré sa odohrali v minulom storočí, boli okolo nafty. Nafta pomaličky už je preč a nový zdroj je ten plyn. To znamená, kľúče k rozdeleniu oblasti zahráva zásoby plynu a plynovody. Plynotrias. Toto je podstatné na to nové rozdelenie. Čiže žiadna ideológia tu nehrá rolu, žiadna ideológia, ale treba si uvedomiť, že vždy tieto vojny alebo tieto konflikty sú pre teda nerastné súroviny. To nie je len ropa, to sú aj ďalšie veci. Veď sú známe výroky amerických predstaviteľov o tom, aké je to nespravodlivé, že Rusi majú toľko veľa tých nerastných súrovín a oni už nemajú nič. Starý dobrý vtip hovorí aj o tom, že teda americkí geológovia našli nad ložiskom ropy nejaký štát. Vidíte. To znamená, máme tu k dispozícii jednu tú prvú víziu, ktorú s čistým svedomím, ako som povedal, môžeme ju nazvať ako neokoloniálnu. A automaticky, keď je nejaká neokoloniálna vízia, tak je vízia odporu. A vízia odporu práve vedená Sýriou, Iránom a rôzne palestinsko- a libanonské národno-oslobodzovacie hnutie s vydatnou podporou Ruskej federácie. To znamená, na začiatku tejto vojny, o ktorom hovoria, že sýrska vojna, boli proti sebe postavené dve vízie. Jedna je neokoloniálna a druhá je vízia odporu. Súčasťou neokoloniálnej vízie je Turecko, Saudská Arábia a ostatní krajín Perského zálivu. Ovšem, že bitka o Sýrii neskončila tak rýchlo, ako si želali, práve vďaka vstupu Ruska vehementne v roku 2015, tak vznikla tretia vízia a tá je najnebezpečnejšia. Vízia, ktorá bere do úvahy aj náboženské a sektárske rozdelenie na Blízkom východe. To znamená, Turci začali rozmýšľať nad tým, Európska únia nás nechce do tejto únie a my musíme vytvoriť niečo, čo by sme mali sami pre seba. A okamžite sa obratili na históriu Osmanskej ríši. Veď toto sa hovorilo už, a to sa spomínalo už pred 5 rokmi, že Erdogan sa vidí ako nový sultán a chce obnoviť Osmanskú ríšu, aby ten vplyv v regióne dosiahol, aj ako protiváha Izraelu. A tak sa začal správať. Mimochodom, na najvyššie úrovni sú izraelsko-turecké vzťahy. To sú len také veľké gesta, že keď rozpráva Perez, rozpráva svojho času na kamerách, sme to videli, jak turecký sultán Erdogan jednoducho sa zdvihne, odchádza preč. Včera som to konfrontoval s takým novým videom, keď prezident Ruska Putin nechal 5. tretí sultána čakať poriadnu dobu, dokým jednoducho mal čas na neho. Takže správa sa tak, ale v skutočnosti Turecko má určitú, by som povedal, určitú úroveň a nad tým nikdy jednoducho
nepreskočí. V každom prípade na tej územie Sýrie dnes sa dá aj s čistým svedomím povedať, existuje niečo, čo sa volá trojuholník zla. Trojuholník zla sa skláda zo sionistického útvaru, takzvaný Izrael, teroristické oddiely, ktoré sa nachádzajú na rôznych miestach na územie Sýrskej arabskej republiky dnes a konkrétne v Idlibe, o ktorom je tá bitka, ktorá dnes prebieha, a turecký režim sultána Recepa Tayyipa Erdogana. Oni si navzájom kooperujú a keď ste sa odvolali na moje vztahy v Sýrii, 4.3. napríklad bol útok, posledný izraelský útok, dvojitý útok na Sýriu, keď som volal do Homsu, pretože práve utrpelo toto mesto týmto bombardovaním. Volal som do Homsu, že čo sa deje, že akorát Izraelci napadli raketovú základnu 30 km od Homsu, pretože deň predtým z tejto základny išli rakety smerom na Idlib, na pozície Turko a teroristických oddielov, ktoré tam operujú. To znamená, navzájom si pomáhajú aj vojensky a infraštruktúru v tomto smere majú. Myslím si, že Rusi vedia o tom, ovšem, že na svete majú aj Rusi určité záujmy, takže situácia je taká, trojuholník zla existuje a bude sa byť do poslednej chvíli. Ja verím tomu, že Syričania nakoniec vďaka tej vydatnej podpory Ruskej federácie zlomia ten trojuholník a oslobodujú svoju krajinu. Mm-hmm. Aký záujem má tam teda, aký záujem má Izrael na tom, aby teda Sýria ako taká prestala existovať a dokonca aj s Turkami sa vedia dohodnúť v tomto prípade. Nemyslím si, že Turecko je práve veľký fanúšik Izraela, ale ide o spoločné záujmy a peniaze zrejme zbližujú. V rámci projektu veľkého blízkeho východu Izrael má pozíciu takú, že bude kontrolovať všetky tie jednotlivé krajiny, ktoré sa nachádzajú okolo nej, a Turci dostanú veľké územie. Toto bude akoby záhrada za Tureckom. A mimochodom, z tých najväčších veľvyslanectiev v Ankare je práve izraelské veľvyslanectvo. Oni si deklarujú, že jednoducho navzájom, a ja neviem aký, že ten sultán chce ochraniť Jeruzalém a podobne. To sú len reči. Keď sa pozriete, pojdete do Ankary, pozrite sa, ako by bola americká ambasáda napríklad tu na Slovensku. To je obrovská ambasáda so všetkými výhodami a podobne. A obchodný objem výmeny tovarov medzi Izraelom a Tureckom je príliš veľký na to, aby boli dve nepriateľné krajiny. V žiadnom prípade. Tieto vztahy sú a oni si delia dokonca aj vodu. Izraelčania majú vodu cez Stredozemné more práve od Turkov. Takže ten trojuholník je skutočný, je tu a je nevyhnutné o tom aj hovoriť. Záujmy Izraela sú v oblasti od vzniku Izraela jednoducho sú také, že hranice, totiž takto, keď sa opýtate nejakého Izraelca, že aké sú vaše hranice, oni nevedia vám povedať. Pretože to nie je ani v ich mentalite, alebo v školách oni sa neučia, že tu sú hranice Izraela. Tu v žiadnom prípade. Tu my len hovoríme, že podľa rezolúcii OSN 242, že sa rozdelí na štát Palestína a Izraela. Nie, jednoducho na ich vlajke nakreslené sú dve rieky, a tu je Eufrat a Jordán, a jednoducho to celé to územie je ich vplyvu. Myslím si, že toto je sa zmení, keď vznikajú už pomery po 100 rokov, o čom hovoríme, budú brať do úvahy aj tie síly, ktoré sú tam. Totiž Sýria je uhlavným nepriateľom Izraela v celom arabskom svete. A Sýria dnes je to jasné, že vytazí. No a viete, víťazi tejto vojny budú Rusi a Syričania, a krajina, ktorá zvíťazí vo vojne, ona musí získať, to znamená jej meno ešte sa bude zvyšovať. Rusko na medzinárodnej scéne, jednoducho jednoznačne už ostatné veľmoci dajú pečiatku, že Rusko je tu a Rusko rozhoduje, a na regionálnej úrovni jednoducho aj Sýria bude taká, ktorá bude uznávaná. Teraz na Blízkom východe, len aby náš poslucháč vedel, sú tri, by som povedal, traja hráči, ktorí sú také regionálnej mocnosti. A tu je Irán, Turecko a Egypt.
No, krajina, ktorá v tejto bitke nebude potrebná, sa rozdelí. A vyzerá to tak, že Iránci sú závodou, Turci sa snažia v rámci vztahov z Ruskej federácii a ich prítomnosť v Severoatlantickej aliancii udržať ako regionálnu moc, ale Egypt vyzerá to tak, že na tom táha za kratší koniec a môže sa stáť, že aj Egypt sa rozdelí. Aj Egypt? Hm. Nie je ten pôvod aj tej nenávisti, že Izrael teda neznáša tú Sýriu aj v tej šesťdňovej vojne? Pretože tam sa zapojili arabské štáty, aj Egypt, aj Sýria, aj ďalší. Alebo ten problém je ďaleko staršieho dáta. Čo sa týka šesťdňovej vojny, mimochodom, tie arabské krajiny tú vojnu ani neprehrali, pretože oni nebojovali ako samostatné štáty. Vtedy mali mandát, ešte stále prakticky mandát, Angličania a Francúzi, a tí usporiadali tú bitku ako vojenskú. Takže to bola smiešná bitka, musím povedať, medzi Angličanmi a Izraelčanmi, Angličania, ktorí práve Belforskou deklaráciou im dali územie Palestínu na vzniku štátu a zabezpečili po druhej svetovej vojny jednoducho veľkú imigračnú vlnu Židov smerom do Palestiny. Mimochodom, tento novovznikajúci štát vo veľkom vtedy podporovalo aj vtedajšie Československo, či už dodávkami zbraní a vybavenia, ak sa dobre pamätám. Nie len Československo, ale celý socialistický tábor i vrátane Sovietskeho zväzu. Sovietský zväz bol prvý štát, ktorý uznal štátu Izrael, pretože sa očakávalo, že ten Izrael vznikne ako štát, ktorý bude budovať sociálno-spravodlivú spoločnosť. No a za chvíľku jednoducho zistili, že tu je produkt imperializmu, ktorého nasadili v oblasti, a preto jednoducho tie vztahy okamžite skončili. Áno, československé zbrane veľmi im pomáhali v šesťdňovej vojny a boli vyspelé. A to je dôkazom toho, že československé výrobky naozaj stali za niečo a stoja. No. Áno, strojárenstvo československé do roku 89 bola špička na svete. Dá sa povedať, ak sa nemýlim, tak Československo bolo piaté dokonca vo vývoze zbraní. Pamätáme si závody v Dubnici a ďalšie zbrojárske podniky, ktoré chrlili zbrane. Z týchto trhov sme ale po 89. ustúpili, pretože sme nesmeli vyrábať, lebo pán Havel zakázali. A mnoho ľudí, veľmi šikovných strojárov, zostalo prakticky bez práce. My sme sa z tých trhov stiahli, ale nastúpili na tie trhy iní, ktorí na tom potom neskôr zarábali. Keďže 70% môjho života je tu, tak aj ja musím to komentovať. Viete, jeden bojovník za zrušenie otroctva raz povedal, že cesta do otroctva prichádza troma fázami. Najprv vám vezmu zbrany, potom vám vezmu majetok a tretia fáza vás budú nútiť pracovať s tým, že sa vám to páči. No práve tým prezidentským zásahom nám vzali zbrany, následne cestu rabovačku, privatizáciu, zobrali spoločný majetok a dnes sa nachádzame v takej etape, v takej fáze, kde prosíkame o prácu, ale niektorí z nás, akým je Andrián a Jalal Sulejman, odmietajú sa usmievať popri tom, aby sme sa nestali otroctí. Vrátime sa naspäť do Sýrie, pretože teraz v týchto momentoch je Sýria teda vykresľovaná v médiách ako ríša zla, doslova ríša zla, kde sa ľudia nemajú veľmi dobre, kde teda pomaly nie je čo jesť, kde sú utláčané menšiny, dá sa to tak povedať, ale pred tým konfliktom v roku 2000, keď to začalo celé v roku 2011, to bolo úplne inak. Dokonca si pamätám z našich rozhovorov, pretože pán Jalal Sulejman tu nie je prvýkrát, si pamätám, že na jednom dvore v Sýrii sa spokojne hrali tri deti. Jedno bolo židovské, jedno bolo kresťanské a ďalšie bolo moslimské.
žiadne problémy obyvatelia Sýrie medzi sebou nemali, aj keď teda tých náboženstiev je tam veľmi veľa. Vôbec to neriešili. Dokonca vy máte, tuším, ako Sýrčania v občianskom aj zapísané, že akého ste vierovýznania, ale až z občianskeho niekedy zistíte, že ten je moslim alebo ten je kresťan, ak sa nemýlim. Ale neboli žiadne problémy, až kým neprišlo k islamskému štátu. Mimochodom, v Sýrii nik nedozvie, keď uchádzate o nejakú prácu a podobne, aj keď odovzdáte občianske preukazy, či ste kresťan, moslim alebo žida a podobne, pretože práve v občianskom preukaze sa nepíše. Jediné miesto, kde sa píše náboženstvo, je to v rodnom liste. A tento rodný list chcete za účelom uzavrieť je sobášu, aby sa vedelo, že jednoducho z ktorej cirkvi ste. No, ja musím povedať, že prvýkrát v histórii Vatikánu a katolíckej cirkvi, kedy pápež vstúpil do nejakej mešity, to bolo v Damašku roku 2001, keď Ján Pavol II. Navštevil Damašk a považoval, že spolunažívanie v Sýrii je na najvyššie úrovni, kde sa jednoducho s čím sa stretol, a preto sa rozhodol, že prvýkrát pápež vstúpi do mešity, to bolo v Damašku, do Umejovskej mešity. Ja musím povedať, že aj z mojich skúseností, moja sestra je učiteľkou, teraz už je na dôchodku, je učiteľkou chémie na srednej škole a pred vojnou zarábala okolo 600 dolárov, to znamená presne tak toľko, koľko zarábala pred 10 rokmi jej kolegynka tu na Slovensku. Ale dnes, žiaľ, v Daka, medzi zatvorkami tejto vojny, jej plat vychádza na úrovni 60 dolárov. To znamená, ťažko sa žije Syričanom, pretože 10 rokov vojny nie je tak jednoduchá záležitosť a jedná sa o vojny, ktorá sa zapíše do histórie ako abnormálna. Celý svet sa tam bije. Ale i napriek tomu, že Syričania stále držia krok a stále sa snažia oslobodiť svoju krajinu i na takejto úrovni. Viete, ťažko je tam dostať diesel, benzín, elektrína. To nie je tak jednoduché ešte aj financovať túto vojnu. Toto, viete, na začiatku prichádzajú pomoc od priateľov. Irán je v ťažkej ekonomickej situácii i napriek tomu okolo 6 miliard dotovala Syrii. Venezuela, v akom stave sa nachádza, však čítame každý deň, aj tí pomáhali. Rusi vehementne pomáhajú. Ale donekonečna to nemôže byť. Dnes už sa nachádzajú v tej krátko pred vyhlásením vítazstva, pretože posledná bitka, ktorá trvala okolo mesiac a pol, ktorá je dnes v stave, že zastavili palby na základe samitu Erdogan-Putin, oslobodili Syričania z Idlibu ako z provincie okolo 2/3. Takže zostala tretina, ide o provincii, ktorá je taká veľká ako Bratislavský kraj. Keď 2/3 Bratislavského kraja ste oslobodili, tak moc toho nezostalo. A ja musím tu povedať aj to, čo sa týka Slovenskej republiky, viete, je teraz veľká bitka na hraniciach. Erdogan otvoril hranice a tlačí ľudí. Ja musím povedať, skoro týždeň všetky videá z týchto hranic som prešiel a nikde som nepočul arabčinu. Tam počujete turčinu, albančinu a podobné. To znamená, je dosť možné, že Turci posielajú svojich príslušníkov špeciálnych síl a sa snažia otvoriť koridor pre tých migrantov, aby mohli vydierať Európu. A ja sa obávam, že a časť tých teroristov, bojovníkov, ktorí z Idlibu utiekli do Turecka po tejto mesiac a pol trvajúcej bitky, že sa dostanú do Európy. Viete, odhadovalo sa okolo 30 000 mujahidov na územie Idlibu. Po tejto bitke zostalo z nich asi polka. To neznamená, že tá druhá polka bola zabitá. Je dosť možné, že naozaj sú na tých hraniciach. Preto z bezpečnostného dôvodu a pre životné istoty slovenských občanov, aby sme hnali našich predstaviteľov v rámci Európskej únie, nenechať sa vydierať takými spôsobmi. Na hranici sa uskutoční normálna invázia, podporovaná tureckým Erdoganom.
jednoducho s takou inváziou treba sa zaoberať ako s inváziou. A byť napomocný, poslať aj pomoc našim partnerom v Grécku na hraniciach nejakých policajtov. Nie je to tak jednoduché. Žiaľ, táto téma jednoducho dneska je mŕtva, pretože máme, sa koncipuje nová vláda a koronavírus. Ale v skutočnosti tam je oveľa nebezpečná situácia na hraniciach Európskej únie. A za chvíľku sú tu. Erdogan teda tie svoje výboje obhajuje tým, že teda bojuje proti zlým Kurdom, ktorí sú teroristi. Ale ako som mal možnosť počuť z vašich slov, tak tu vôbec nejde o nejakých Kurdov. Tu ide naozaj o Osmanskú ríšu a o vplyv v regióne, čo sa týka Erdogana. Jednoznačne ide o sní tohoto pána diktátora, ktorý si jednoducho vyrástol na politický islám. A on nepopiera túto skutočnosť, len prehráva body vo vnútri Turecka, ako aj na pitovnom poli. Posledné komunálne voľby stratila táto strana, ktorá jednoducho drží tú ideológiu politického islamu, guvernérov hlavných miest, to znamená Ankary, Istanbul a podobné. Tak chcel to vyvážiť určitým vítazstvom na územie Sýrii. Len ja musím povedať, že sýrska a ruská armáda dala mu to vycítiť, že tam nemáš čo hľadať. A tie dohody, ktoré podpísal v Soči minulý rok, musí ich dodržať. To znamená, udrží tie uzbrojenci a musia skončiť. Tie územia musia sa vrátiť do Sýrie. Teraz sa snaží na severe, že sa bojí Kurdov, že by jednoducho mohli vypomstiť, lenže myslím si, že je to otázka krátkeho času, kedy sýrska armáda s podporou Ruska sa obratí aj na východné oblasti a bude chcieť Turecka odtiaľ to vytlačiť. To je otázka krátkeho času. A nehrozí tam nejaký väčší konflikt medzi Ruskom, Sýriou a Tureckom? Lebo čo som si všimol, ak ste správne poznamenali, tak sedel tam ten Erdogan v tej miestnosti, kde boli práve panovníci zobrazení, ktorí v minulosti vyhrávali nad Turkami, takže mu to dal vyhrať, až kým ho teda prijal. A v podstate niektorí komentátori, nie tí mainstreamy, hovoria, že Erdogan tam prišiel v podstate s prosíkom, lebo už nevedel, kam z konopy. Ale je pravda aj to, že Erdogan to Turecko sa snaží postupne islamizovať, aj keď teda od vzniku Turecka a otca veľkého Ataturka to bol sekulárny štát. Tu bol sekulárny štát. Mimochodom, dohoda na usporiadanie pomerov ohľadom Turecka bola podpísaná v roku 2021, pretože Ataturk už trval na tom, že nie, chce určité územie zo Sýrie. Podpísali v Lozane roku 1923 ďalšiu dohodu a celý juh Turecko patrilo do Sýrie. Dostali to oni. A to, čo sa snaží Erdogan robiť, len pokračovať v tých snoch, že jednoducho návrat tejto ríši. Mimochodom, mohli ste tiež sledovať bitky, priam bitku v tureckom parlamente. Tam je vyše polovica tých poslancov robia aj protesty, že ruky preč od Sýrie a udržujú vynikajúce vztahy. To sú tie síly, ktoré chcú z Turecka sekulárny štát a myslím si, že tie síly nie sú ticho a preto prehráva Erdogan na územie Turecka. Mimochodom, tá miestnosť, kde sa odohrala diskúzia medzi Putinom a Erdoganom, to bola sala Kataríny, panovničky, ktorá vyhrala tú bitku proti Osmanskej ríši a vtedy navratila Krym Rusku. Takže je to sultán, je súčasťou tej bitky, súčasťou celosvetovej bitky, musím povedať, a frontová línia, pán Adrian, ťaha od Jemenu až po ruský Krym. Takže Rusi sú často tej vojny. Sú. A ja som rád, že Syričania sa obratili na Rusko, lebo sa oblatí na Rusko sa obratiť, pretože je to partner, ktorý nezlyha. Pozrite sa na Američanov. Každý, čo skamarátil s nimi, o pár rokov nechali ho v štichu. Kurdi napríklad. Kurdi sú živý príklad. Živý príklad. Okamžite ich nechali v štichu a začali hľadať, kde sú tie nafta a pre nich zaujímajú. Len nafta Američania. Predstavte si, že
veľmoc, ktorá sama rozhoduje vo svete, naháňa ľudí a zabíja ich z dronov, akým zabili Sulejmana, a kradne naftu niekde Syričanom, ktorí majú 40,000 barelov iba ročne. To je veľmoc. To je jasné, že nie je už veľmoc a sa správajú ako lúpežníci. Keď som pripomínal ľuďom, že teda v Sýrii nebol problém, že moslimské dieťa, židovské dieťa a kresťanské dieťa sa hrali na jednom dvore, potom vystáva otázka, kde sa zobral z ničoho nič islamský štát? Teda tí, ktorí ho zakladali, sú veľmi radikálni. Ja si nemyslím, že to práve na území Sýrie by sa našlo toľko bojovníkov za islám, keď vyrastali v takomto prostredí, tak ako vy. Z mojich skúseností na začiatku tej krízy, tak som bol v kontakte s mojim bratom a s tým, že raz som mu volal a mu hovorím, či ešte ambulancia je otvorená, lebo on robil v nemocnici a po obede mal takú ambulanciu, on je detský lekár. Mm-hmm. Tak s úsmevom mi povedal, že dnes robím pomaly tlmočníka, že pretože tí ozbrojenci, ktorí zastavujú, lebo mali mesto Homs v rukách a brat je z Homsu, zastavujú auta, ľudí a vyšetrujú, vyhľadávajú ľudia a podobne, a jednoducho nevedia po arabsky. A po rusky s ním komunikoval, nakoľko študoval v Charkove, pretože väčšina z nich sú z Kavkázu a z Čečenska a podobne. Toto je jeden príklad, ale viete, ja poviem príklad aj zo Slovenska. V 89. roku, ja som bol vysokoškolák, takže som vnímal veci, napríklad vo Vajnoroch v družstve VRD, ľudia boli jednoducho proti týmto manifestáciám, ktoré sú na SNP, ale stačilo, keď došli dvaja herci do JRD, burcovali ľudia a už celé JRD sú s nimi. A to je to isté. Keď vstupovali uzbrojenci dvaja, traja do jednej dediny, okamžite celá dedina je už antištátna. To je jasné, ľudia potrebujú prežiť. Koniec, hlasia sa poslušnosť a jedu. Lenže treba vedieť, kam je ten pohyb. Vždy, keď vstupujú tieto oddiely, tak nájdete obrovská vlna migrácie vnútorná v Sýrii. V Sýrii je okolo 8,5 utečencov do dnešného dňa. 8,5 milióna. 8,5 milióna utečencov. A kam idú? Idú ku vládnym silám. A keby mali zlé skúsenosti s tými silami, na čo by išli k ním? Viete, to je to. A celý svet je tam. Z celého sveta to bolo v Sýrii okolo 350,000 bojovníkov. Viac ako má armáda sírska. Dobre, jednu vec chápem, že tí ľudia teda majú nejakú ideu, moslimský štát, že zavedieme teda prudko ortodoxný, ale niekto to musel financovať. No, to treba hľadať. Viete, keby ste čítali memoáre Clintonovej, tak už memoáre Clintonovej boli vytlačené, tak už sa nedali stiahnuť. Vtedy píše nasledovne. Boli sme dohodnutí, doslova, môžete to vyhľadať, boli sme dohodnutí s našimi partnermi v Európe, že uznáme islamský štát, ale došla revolúcia v Egypte a odložila tento projekt. A už to bolo vonku. Takže je to jasné, že kto skrátka financoval a kto chcel mať islamský štát, ten, ktorý chcel a bol pripravený ho uznať ako štát, ako taký. Mimochodom, tento štát začal sa rozťahovať ne zo Sýrii, ale z územie Iráku. A urobil hlavné mesto v Rake, v Sýrii, neskôr, po jeho vzniku. Všetci zakladatelia boli väznení u Američanov v rôznych väzniciach na územie Iraku a pravdepodobne tam boli veľmi dobre vycvičení na ten účel. Američania museli odchádzať z Iraku, nechali tam iba 150 vojakov a potrebovali dôvod, prečo sa vrátiť na územie Iraku. Dnes oni tam kontrolujú situáciu. Práve vznik tento,
tento štát im pomohol sa vrátiť do oblasti ešte raz. K tej histórii aj Asadovskej rodiny a aj Sýrie ako takej sa vrátime po nasledujúcej hudobnej prestávke. Vy samozrejme môžete reagovať na vysielanie prostredníctvom mailu, aj otázky klásť priamo pánovi Dželalovi Sulejmanovi ráno@infovojna.sk, a už teraz si v podstate môžete zapísať telefónne číslo 0950661116, lebo aj táto možnosť tu dnes je. Pekné dobré ráno. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pekná bodka. Pekné dobré ráno. Sme späť. Pripomínam, že hosťom štúdiu Juh je dnes pán Dželal Sulejman, ktorý pochádza zo Sýrie, ale na Slovensku už pôsobí prakticky od 80. rokov, kedy tu študoval, vyštudoval, oženil sa a ostal. Pekné dobré ráno ešte raz. Týmto spôsobom chcel Adrián povedať, že prírodzeným spôsobom. Prírodzeným spôsobom, nie že... že to je cez hranice len tak. Len tak s batôžkom, ktorý mal na sebe a prišiel ako utečenec. Nie, neprišiel, prišiel sem študovať. Pretože v tom období to bolo úplne prirodzené, pretože aj Československo bolo súčasťou toho bloku socialistického, kedy sa krajiny ako Sýria a ďalšie aj africké krajiny podporovali. A nie je tak, že sa tam vyvážali aj zbrane sa vyvážali, zase si povedzme otvorene, že aj toto bolo súčasťou podpory, ale v tej dobe sa stavali nemocnice, stavala sa infraštruktúra v týchto krajinách, aj Sýrčania, ale aj napríklad Líbici a ďalší chodili študovať do Československa bývalého. Príkladom bol aj pán Ibrahim Majga, ktorý tu sedel na tejto stoličke a vraj ste boli spolužiaci. Teda v tom istom čase ste spolu študovali a vtedy sa takáto tá podpora teda, a to dokonca pani Iveta Michalíková z Ministerstva zahraničných vecí, ktorá tam pracovala, sme mali spoločne reláciu, kedy sme teda vyčíslovali, koľko pomoci z bývalého Československa prichádzalo do tzv. Rozvojových krajín v tej dobe a neboli to malé peniaze. Mnohí odchádzali za prácou, aby tam vybudovali, či už sa budovali cesty, nemocnice, školy a tak ďalej a tá infraštruktúra. A výnimkou nebola ani Sýria. No, ja musím povedať, že pochádzam z mesta Homs a v tom čase, keď som robil maturitu, v Homse existovali tabulky na tých obchodoch. Teraz už neviem, či je to po česky alebo po slovensky, pretože počet Čechoslovákov v Homse bolo veľmi veľké a obchodníci tak ich lákali do svojich obchodov, tak napísali vonku, že predávame kazety také a onaké, pretože vtedy Čechoslováci postavili rafinériu v Homse a to je jedno z tých najväčších rafinérií v oblasti. Tak tiež, keby ste v Hame chodili do Gumarenský priemysel, ako keby ste v Puchove chodili, tak kopiu toho podniku je postavený. Dve druhy píva Syričania píli do vojny a to boli postavené Československom, takže tie vztahy boli veľmi silné. Dokonca samotnú ponuku o tom, aby som študoval v Československu, vzniklo na základe kultúrnej dohody. Bol som stredoškolák, keď sme mali v meste týždeň československého filmu a po každom premietaní sa diskutovalo, bol som taký čiperný, diskutoval som a vtedy kultúrny ataše Pospíšil sa volal, musel byť Čech samozrejme, vypýtal odo mňa možnosť, že by prednášal na našej strednej škole. Vtedy som mu vybavil takú možnosť, viete, aktívni boli Čechoslováci. No a na základe toho som udržal určité vztahy s nimi a prišiel som študovať do Československa. Tak tie vztahy boli veľmi silné, došli udalosti v 89. roku, strátili sme tie trhy všetky, ale pred rokom som bol s doktorom Čarnogórským v Sýrii a ten sa chválil Sýričanom, že počas jeho vlády predal do Sýrie 300 tankov a opravil ho predseda vlády vtedy, že 301 tankov. A predstavte si, že i počas tejto vojny používali tie tanky v boji proti teroristom. Takže o to, že aké dobré tanky boli, čo boli vyrobené tu v Dubnici.
Poďme k otázke, ktorá aj mňa zaujíma, pretože už sme teda spomínali krvavý teda Asad a krvavý diktátor. Bavili sme sa o tom, že do 2005. to bol v podstate ešte demokrat pre západnú civilizáciu. Potom to už bol krvavý diktátor. A neviem, mne to tak príde, ako keby čerpali z histórie, teda z konaní otca Bašara Asada, ktorý práve v 82. a na toto poukazujú médiá hlavného prúdu, kedy v 82. potlačil teda moslimské bratstvo krvavo. Zrejme v krajinách, ako je Sýria, treba ukázať sílu, aby ste moslimské bratstvo, teda takúto organizáciu eliminovali, pretože sa môže stať, že to dopadne tak, ako to dopadlo vlastne po 2011 v Sýrii. Aký bol teda otec Bašara Asada? Bol to krvavý diktátor, ako sa nám snažia teda predostrieť média? Viete, ja som študoval 9. triedu na Lambaši. Normálne Lambaš, sme nemali elektrínu. Asad prišiel k moci v 72. roku a urobil zo Sýriou veľký boom. Sýričania nikdy mu na to nezabudnú. Ale to, čo urobil v roku 1982, že sílou zastavil moslimských brátov, tí boli obdobní tejto situácii, ktorá vznikla v roku 2011. Presne taká istá situácia. Ozbrojenci, ktorí ochopili Alepo, mali Hamu a pokračujú mesta smerom do Damašku, zostane Homs a Damašek. Tak ich zastavil v Hame. Faktom je, že obrovské straty mali tam a odvtedy sídlo moslimského bratstva v Sýrii sa prestahovalo do Ankary. A to je to isté, tie isté síly, ktorí politicky zastupovali tých žoldnierov, ktoré operujú do dnešného dna na územie Sýrii. História nepustí, skrátka, aj tie mená jednoducho naznačujú, že oni sú politickou tvárou do dnešného dna. Pretože turecký Erdogan je práve z tejto vetve politického islámu, to znamená moslimského bratstva, ktorý svojho času vznikol ako hnutie veľmi silné v Egypte za Abdul Nasira a aj Abdul Nasir ich potlačil. Ja musím povedať, že Asad mladší nezdedil otca, keď ešte žil jeho otec. Ani otec nenaznačil, že tu je váš budúci vodca medzi zatvorkami, ako sa snaží Západ nám nahovoriť. Zomrel Asad s tým, že veľmi angažoval za jeho života, jeho prvorodinný syn bol veľmi obľúbený v arabskom svete. Asad bol pod vplyvom, by som povedal, tej arabskej kultúry. Pan arabizmus za jeho časy boli veľmi silné. Tak jeho prvorodinný syn trávil napríklad v lete 3 mesiace v Jemene. Ďalší rok trávil 3 mesiace počas leta u Saudánov, aby sa zoznámil zbližšie s tou arabskou, by som povedal, kultúrou a zvyklosti a podobne. Takže ho pripravil k vládnutiu. Lenže ten sa zabil haváriou, aspoň oficiálne sa hovorí, že to bola havária, a Bašar Asad študoval za očného lekára. Vždy chcel byť lekárom, nikdy nechcel byť politikom. Keď mu zomrel otec, celá tá garda okolo Haviza Asada, otca, jednoducho ho presvedčila, že pre Sýriu by bolo najlepší, keby pokračoval on. Predsa to meno je veľmi silné v Sýrii, lebo bálo sa určitých rozkolov, či je to armáda, policajný zbor a podobne. Pretože, povedzme pravdu, to bol silný, by som povedal, taký štát, v ktorom armáda rozhodovala o všetkom. Takže Asad prišiel k moci po smrti jeho otca, pretože tá garnitúra okolo neho ho chcela. No prišlo obdobie, by som povedal, dobrých vzťahov so Západom, ktorý sa snažil objať Asada a z neho urobil priateľa, aby ho tahali z východu smerom na západ, lebo východ tiež bol v katastrofálnej situácii po týchto zmenách politických. No a zahral tú rolu Erdogan. Každý deň bol v Sýrii. Dokonca nazýval Bašara Asada, že môj brat. Takýmto spôsobom. Keď už dostali pomery do takého stavu, neoliberalizmus bol veľmi silný v Sýrii za Asada do roku 2005, Izrael napadol Libanon kvôli Hizballahu. A postoj Sýrii oficiálne vždy bolo s tými
by som povedal, národno-oslobodzovacími hnutiami, tak vehementne podporoval Hizballah spolu s Iránom. A preto Západ okamžite zmenil názor a začal do neho, že krvalačný a diktátor a podobne. No skončila vojna, pomery začali sa vráciať späť a opäť z neho urobili úžasného demokrata, ktorý dokáže robiť zmeny v Sýrii, mier podpísať s Izraelom a podobne. Ovšem, že Asad nie je, by som povedal, orientovaný k tomu, že je tiež pán arabizmus u neho veľmi silný a to vlastenectvo a tie hodnoty, tak to odmietol. Ja som mu tlmočil tu v Bratislave roku 2009, kde Gašparovič bol prezidentom, bol prítomný aj rakúsky prezident vtedajší Fischer. Ano. A dohodli sa na určitú spoluprácu, otočil sa odtiaľto, keď Západ zmenil názor v roku 2000, koncom roku 2009 zmenili názory aj medzi zatvorkami vodcovia v Európskej únii. Mimochodom, čo sa stalo roku 2009? Nepamätám meno ministra zahraničných vecí Spojených štátov John Kerry. V roku 2009 obletela svet úžasná fotografia John Kerry s manželkou, Asad s manželkou v centre Damašku večerajú. Tu nás sa datuje ten dátum, kedy Západ na čele so Spojenými štátmi americkými sa rozhodli odstraniť Asada. Pretože ponúkli mu projekt, o ktorom Slováci vedia. A tu je Nabucco. Tahanie plynu cez Turecka, územie Sýrii, Turecko a tu malo skončiť tu v Bratislave. My sme robili nejaké protestné akcie tu v Bratislave, že kvôli Žitný ostrov nechceme, lebo to nezasované ten, body. Toto bolo, tuším, potiahnutie ropovodu až do predmestia Viedne. Skôr to bolo o tom ropovode, pretože sa to malo ťahať cez Žitný ostrov a to bol ten problém. Ale o plynovod, ktorý mali z Perského zálivu práve cez Sýriu, tak s týmto nesúhlasil práve Asad. A myslím si, že ani Rusi. A to práve preto. V roku 2009 oficiálne Asad oznámil im nie. Tu by malo, totiž najväčšie zásobárne je medzi Katarom dole na juhu. A chceli dostať plyn cez Jordánska územie Sýrii do Turecka. A odtiaľ tá hlavná tepna by pokračovala smerom do Európy. Cez Bulharsko. Toto odmietol Asad a prijal ruskú ponuku o tom, že by bolo to spojené cez Irán, Irak a Sýria. No Západ tu nadatoval, že Asad musí skončiť. Pretože ten projekt jednoducho musí ísť tak. Keď som vám povedal, že nové kľúče k rozdeleniu oblasti berú do úvahy plyn a triasy tohoto plynu, tak Sýria je obdobne ako Afganistán. Nemá veľa plynu, ale cez jej územie budú ťahať tieto plynovody. Takže nehľadajte za tým niečo iné ako peniaze. Opäť sme pri tom. No, viete, ja som sledoval tú celú tú arabskú jar, ktorá vznikla v Tunisku a stála pred hradbami Damašku a už nemohla to pokračovať. Transparenty, ktoré boli nosené ľuďmi v Tunisku, že chceme demokraciu. V Egypte je to isté. Chceme demokraciu. Prečo? No, v Egypte ešte aj Suezský priplav je v súkromných rukách. Ale v Líbii a v Sýrii už chcú slobodu. To znamená sloboda trhu a podobne. Takže tie isté hesla boli tiež tu na územie Slovenska a v Čechách v 89. roku, že chceme slobodu a nedemokraciu, slobodu. To znamená ekonomika a podobne. Takže tu bolo v Sýrii. Ináč historické. Damašk vždy zahrávala tú rolu v histórii. To nie je hra Damašk ako symbolika. Viete, keď začali šíriť islám z juhu, tak vždy, keď dobili nejaké územie muslimovia, tak postavili hlavné mesto, ktorý konkuroval historickým hlavným mestom. Napríklad Kahira vznikla, to je nové mesto, ale je to nový centrum kultúrny, ekonomický a jednoducho medzi zatvorkami zavraždil všetky mesta, ktoré sú na okole, aj tie hlavné. Bagdad. To vznikol
jednoducho Bagdad neboli hlavným mestom Medzipotámie, ale je to nový centrum. Turecko postavili Ankaru, aby jednoducho zadusila Istanbul, Carihrad. A naozaj zadusila. Dve mesta na tomto svete muslimovia nedokázali alebo neodvážili urobiť im konkurenta nového. A tu je Jeruzalém a Damašak. To nie je hra. Hradby Damašku znamenajú v histórii strašne veľa a ja som nesmierne rád i napriek všetkým obetiam doposiaľ, že na hradbách Damašku mení sa tento svet. Už len nie len Spojené štáty americké rozhodujú, už na svete sú nové síly, staronové, ktorí rozhodujú o náš život, pretože budúcnosť je to budúcnosť každého z nás, i vrátane občanov Sýrii, alebo Slovenska, alebo v Európskej únii. Treba si uvedomiť jednu vec, a taká paralela aj so Sýriou ako takou, a vlastne s Bašárom Asadom. Pokiaľ hral ich hru, pokiaľ hral hru so Západom, tak bol demokrat. Podávali sa mu ruky, chodilo sa k nemu na návštevy, v Damašku večeral, aj s ministrom zahraničných vecí, ako sme spomínali. Bolo všetko v najväčšom poriadku. Ako náhle, ale Bašar Asad sa postavil a povedal, nie, tak toto, s týmto nesúhlasíme, toto nie je naša šálka kávy, s týmto nesúhlasíme. V tú ranu bol Bašar Asad krvavý diktátor. A pozrime sa do histórie Slovenska, ako náhle teda tú prozápadnú politiku odmietal napríklad Vladimír Mečiar, nech bol aký bol, hej, tie chyby, čo porobil, tak keby o nich rozprávame, tak tu môžeme byť ešte v obede o 5:30. Ale nechcel hrať podľa nôd, ktoré mu boli dodávané, no tak bol, hneď sme boli čierna diera Európy, Mečiar bol diktátor a tak ďalej a tak ďalej. Presuňme sa. Ako náhle odmietol privatizovať strategické podniky, okamžite dostal depeše z Bruselu. Áno, demarše boli vtedy veľmi populárne. A diváci teda zrejme vidia horiaci Bejrút. Takto by to mohlo dopadnúť aj tu na Slovensku, keby mimovládne organizácie a teda s výdatnou pomocou zahraničia nepresadili do vlády Mikuláša Dzurindu, ktorý ako prvé, čo urobil, tak teda sa privatizovali veľké štátne podniky, v podstate zlaté vajcia slovenskej ekonomiky, ako boli plynárne, ako boli elektrárne a tak ďalej. A opäť sa môžeme presunúť o niekoľko rokov do budúcnosti, kedy sa začala odmietať migrácia. Len tak po troške, samozrejme, alebo sme odmietali kvóty a V4 bola samozrejme takým oponentom v Európskej únii. Tak bola potreba vymeniť tohto neposlušného chlapca a dosadiť za neho niekoho poslušného, ktorý bude hrať podľa nôd, ktoré sú dodávané či už z Bruselu alebo z Berlína. Lebo V4 je veľký problém pre západ Európy a ako rozbiť V4? No tak Slovensko bolo zrejme v ich očiach tým najslabším článkom, tak sa ide na to cez Slovensko. A to je musím, tá paralela s Bašarom. A musím pokračovať a povedať, že zavelili v Spojených štátoch amerických, že tu na Slovensku je príliš proruské postoje, treba vytvoriť atmosféru nenávisti voči Ruskej federácii, tak ako je tomu v Polsku. A keď jednoducho Robert Fico, môžeme kritizovať do rana tie úkony, ktoré spravil, odmietol vytvoriť alebo participovať na vytvorenie tej antiruskej nenavisti. Skrátka, tak musí skončiť, pretože nie je demokrat, nie je toto a není demokrat. A už vymysleli mu demokratickú opozíciu a podobne. Takže preto jednoducho ja hovorím svojim priateľom na Slovensku, že udalosti v Sýrii nemôžu si dívať na to, ako keby nejaký film, že nejaká havária lietadla a skončí film a povie, že chvála Bohu, že som nebol v tom lietadle. Nie. Vážení priatelia, vy ste súčasťou tohto lietadla, lebo ten príbeh, ktorý mala Sýria, mala aj Slovensko. Len poloha tej Sýrii v dnešnej dobe jednoducho predurčila k tomu, že tam budú. A ja si myslím, že aj poloha Slovenska, kde sa nachádza Slovensko, tiež nie je to jednoduché. Dnes je ten vplyv na Slovensku americký, prípadne nemecký, a Rusi môžu ekonomicky užívať. Tento svet takto delený vždy bol. Ale nové delenie nemusí byť tak, že Američania tu budú mať vplyv a Rusi budú obchodovať. Môže byť naopak.
tu bude vplyv Rusky a Američania budú, môžu ekonomicky si užívať. A blázon je ten, ktorý tahá svojich do slepej uličky a znepriateli všetkých náraz. Nemcov, Rusov a Američanov. Hmm. Myslím si, že to nie je správne politicky pre Slovensko. A treba sa pozrieť ešte do histórie, samozrejme, ako, pretože treba povedať, že aj to, čo sa deje v Sýrii, akási zástupná vojna, veľmoci, boj o vplyv. Či už to bola korejská vojna, Spojené štáty versus Sovietský zväz alebo Čína, či už to bol Vietnam, či už to bol Afganistan, kedy ruské vojska vstúpili na územie, ruské sovietské vojska na územie Afganistanu, pretože chceli pomôcť tamojšej vláde a mužahedíni boli vyzbrojovaní americkými a západnými veľmocami. Pomáhali im. A treba si všimnúť jednu vec a prídem k tomu. Vo veľkom sa podporoval aj Husajn v boji proti Iránu. 8-ročná vojna, kedy sa dodávali zbrane a vtedy to bol dobrý diktátor. Vtedy bolo nutné podporovať Husajna. No a potom zrazu sa znepáčil, lebo zrejme tiež mal nejaký problém s tým, čo mu bolo povedané. A potom prišla teda ďalšia vojna, kde teda Husajn bol porazený. Čiže tí, ktorí slúžili tomu západnému režimu, keď sa im znepáčili, tak potom ich jednoducho odstavili. A tu treba si dať aj na toto pozor. My budeme slúžiť americkým záujmom, bruselským záujmom, ale keď nás nebudú potrebovať, tak nás pošlú tam, kam budú oni chcieť. A to sa môžeme vrátiť aj do roku 1938, kedy Československo malo podpísané dohody či už s Anglickom, teda s Veľkou Britániou, alebo s Francúzskom, kedy to boli naši spojenci, a ktorí garantovali územnú celistvosť Československa, pretože boli takými garantami vzniku. A ako to dopadlo v 1938 v Mníchove, si myslím, ani nemusím spomínať. Takže si treba dávať na to pozor, že teda tie západné mocnosti nás neberú ako spojencov, ako rovnocenných pri jednom stole. Garantujem vám, že keď budú potrebovať, tak nás použijú, vymačkajú ako citrón a zahodia. Jednoznačne história nám hovorí, že Západ, jednoducho, ktorý je dnes našim medzi zatvorkami partnerom, zradil, tak zradí nás ešte raz. Hlavným heslom v 50. rokoch bol nikdy Mníchov. Myslím si, že vlastenci na Slovensku dnes by mali mať tiež hlavným, by som povedal, heslom, že nikdy despotecké Nemecko. Doterajší minister zahraničných vecí v demisii Lajčák tvrdil, že keby vzniklo Veľké Nemecko, tak radi by sme by boli súčasťou toho Veľkého Nemecka. A tu je to, o ktorom hovorili, že prvá, by som povedal, rýchlostná Európa. Nie, naopak, záujmy Slovenska a životné istoty slovenských občanov nám hovorí, že stojíme dnes na veľmi zlej strane. V histórii Slovákov sa to stalo, boli sme na zlej strane a vždy naši vojaci zbehli na tú druhú stranu. Pevne verím, že urobíme to ešte raz a vzájme Slovensko. Ja nie, nikam, žiadna vojna nech nie, nikam sa mi nechce. Nie, ja chcem byť doma a nechcem bojovať a vôbec nechcem posielať mladých ľudí na front. Tí, ktorí zbroja rinčia zbraňami, tak tým, keby vybuchol granát pri zadku, tak sa zaserú až za ušami, pretože nevedia, netušia o tom, aké hrôzy vojnový konflikt prináša. Z ľudí sa stávajú doslova zvery a to, čo sa deje vo vojnových konfliktoch, tak to naozaj nemá s ľudskosťou absolútne nič spoločné. Napriek tomu títo ľudia rinčia zbraňami a chceli by tiahnuť na Rusko. Žiaľ, je to tak, máme takýchto spoluobčanov tu na Slovensku, len sa treba zamyslieť, čo je najlepšie a najdôležitejšie pre Slovensko. Viete, keď Globsek nám produkuje budúcich ministrov zahraničných vecí a budúcich ministrov obrany Slovenskej republiky, to znamená tá snaha o vytvorenie atmosféry nenávisti k Ruskej federácii bude ešte silnieť, tak treba aj predpokladať určitý vývoj, ktorý sa môže tu uskutočniť. Mimochodom, ruský prezident Putin asi tak pol roka dozadu predpokladal, a nie je to nejaký prorok, ale nejaké silnejšie informácie, ktoré my, alebo vážnejšie informácie, ktoré má, asi má,
A hovorí, že prvé krajiny, ktorí začínajú opúšťať európsky priestor, to budú východoeurópske a odhaduje to na rok 2028. No, myslím si, že tá bitka, ktorá sa odohráva dnes na Blízkom východe a konkrétne v Sýrii, má čo povedať do vývoja aj tu na Slovensku, či v Strednej Európe, a mala by byť naozaj predmetom badania a záujmu slovenských médií, aj toho hlavného prúdu, a nie len prenašať nejaké informácie, ktoré prechádzajú z Reutersu a tleskáme, ideme ďalej. Dotknem sa ešte jednej veci, ktorá súvisí s tým konfliktom v Sýrii, a to je utečenecká vlna, migrantská vlna, ktorá sa spustila v roku 2015, ak si dobre pamätám. Média nám hovorili teda, že to sú všetko Sýrčania, ktorí utekajú pred vojnovým konfliktom. No a potom zistujeme, najmä z Talianska, že tých Sýrčanov je tam minimum, ale necelé 3% ľudí skutočne utekajú pred vojnovým konfliktom. Viem, že hrôzne vojny sú strašné, mnoho ľudí pred nimi uteká, ale nerozumiem, prečo na tých záberoch vidím zväčša mladých chlapov. Okolo 20-25. Tak tu sú veľké otázníky takého charakteru, a taká istá skladba je aj dnes na hraniciach Turecko-Gréckej. Tak ja musím povedať, že tu je veľká dezinformácia, veľké dezinformácie sa tu udiali v snahe získať čo najviac peniazy tými občianskými združeniami. Viete, sa miešajú aj mimochodom aj v tých dokumentoch celosvetových, ktoré odmietla slovenská spoločnosť, tam sa miešajú určité veci, ktoré sa nemajú. Napríklad mieša sa termín utečenec s termínom migrantom a podobne. A to všetko má svoje pomenovanie. Nikto nehovorí, že sme nejaký, by som povedal, ktorí nemajú srdce a nevedia pomôcť a podobne. Ale viete, utečenec je ten, ktorý opustí priestor, kde jeho život je ohrozený, na najbližšie miesto, kde jeho život prestane byť ohrozený. Ten, ktorý sa dostal do Turecka, alebo do Libanonu, alebo do Jordánska, skrátka, jeho život už nie je ohrozený. A akýkoľvek pohyb smerom dále, od Turecka, od Libanonu a tak dále, tak už sa stane migrantom. A migrácia má dve druhy. Jedno je riadená, pretože štát potrebuje nejakých odborníkov a podobné, alebo je neriadenou migráciou, ktorá prechádza všetky možné hranice, a na hraniciach jednoducho sa nediskutuje, na hraniciach sa, to nie je korzo, ako dakedy povedal Gustav Husák, na hraniciach sú vojaci a sa strelá. A tu musia pochopiť aj tí predstavitelia občianskych združení, ktorí sa rvú a pláču a ja neviem čo, na získanie určitých financií z rôznych strojov, aj oficiálnych a neoficiálnych. Skrátka, preto vidíte aj na tých hraniciach takých mladých mužov. Ja sa nebojím týchto zrovna, lebo sú mladí muži, ja sa bojím, pretože to sú desiatky tisíc tých ozbrojencov, ktoré sa nachádzajú na územie Sýrie, a naozaj, keď sa dostanú sen, nové legitimácie, nové a tak ďalej, a nevieme o nich nič. Preto Slovenská republika je odkazaná na uzavretie určitých dohod so syrskými bezpečnostnými úradmi, lebo títo vedia najviac informácií o pohyb ľudí a mohli by sme ich získať. Samozrejme, Syričania len takto nespravia. Ich záujem je udržať nejaké oficiálne vzťahy so Slovenskou republikou, a ja musím povedať, napríklad Maďari teraz dostali jednu výnimku a ich ambasáda už je pripravená, bude otvorená v Damašku. Toto je výzva pre ministerstvo zahraničných vecí, tej novej, ktorá koncipuje teraz, aby naozaj otvorili znova tú ambasádu, ktorá je v Damašku, a bezpečnostné služby, aby mali svojich partnerov v Sýrii k dispozícii vtedy, keď potrebujú vedieť o pohybe jednotlivých osôb. Zdá sa, že konflikt na území Sýrie sa blíži ku svojmu koncu a Sýriu bude treba obnoviť. Čiže aj tu by bola šanca aj pre Slovenskú republiku, veď tie investície a spolupráca pri obnovovaní Sýrie, tam bude treba veľa rúk. Mala by to využiť aj Slovenská republika? Jednoznačne, dokonca my môžeme sa napojiť ešte hladké
hladšie aj na tie ruské spoločnosti, ktoré rozhodne budú hrať, by som povedal, tú primárnu úlohu. A koniec koncom tie vzťahy slovenské so Syriou boli silné a sú. Ja musím povedať, že máme stovky riaditeľov štátnych podnikov, ktorí študovali na územie Slovenskej republiky a pre nich je srdcová záležitosť, keby niekto prišiel zo Slovenska a chce jednoducho podnikať. Teraz situácia je blokovaná, ale koniec vojny je naozaj na dohľade, aj tá medzinárodná ekonomika neudrží takúto vojnu tak dlho, tak sa tu už končí. Vidíte, že Idlib už je ukončená a potom tie východné oblasti a koniec Syria už musí ísť smerom k obnove. Na to samozrejme treba kapitál a kapitál je tu v Európskej únii a v Spojených štátoch amerických. Ovšem, že Syria má aj svoje vlastné zdroje, dokáže ona aj financovať určité projekty na obnovu tej krajiny. Mm-hmm. A len či sa to bude páčiť západným mocnostiam, či nebudú vyvolávať opäť ďalšie konflikty. A ešte jedna vec, ktorá zaujíma aj našich poslucháčov. Prečo teda tí utečenci, veď drvivá väčšina z nich aj z Pakistánu, aj z Afganistánu, sú moslimovia. Prečo ich nepríjmajú bratské štáty ako Saudská Arábia a ďalší? No, dokonca aj Saudská Arábia má obrovské kapacity v tomto smere, lebo keď vidíte tie mesta, ktoré sú postavené pre tých veriacich, ktoré do Mekky a podobné, takže majú obrovské kapacity na to, lenže oni ich nepríjmajú, ba naopak. Oni ich odtiaľto vyhadzujú. Majú tú istú politiku, Saudská Arábia, tú istú politiku ako Erdogan. Myslíte, ako on hnal ľudí teraz na hraniciach? Však ja mám od ľudí, ktorých poznám. Skrátka, príde autobus, zastaví a chytí cudzincov. A teraz vezme mu preukaz utečenca alebo preukaz pobytu a povie mu nástup do autobusu. Buď nastúpiť do autobusu, už neexistuješ. Skrátka, oni tu robia to isté. Mnohí jednoducho Arabi dokonca, ktorí žijú v dobrých podmienkách v Saudskej Arabii, ich vyhánajú odtiaľto. Ako keby bol zámerom tlačiť ich do Európy. A Európa to bere. Je úžasné. Skrátka, aj Merkelova svojho času kričala, bereme 50 tisíc, potom už chcela milión a podobné, s tým, že pomáhajú priemysel. A priemysel nemal záujem ani o nich. Predstavte si. Nemá záujem o nich, ale potrebujú ich dostať. Je to projekt, ktorý destabilizuje celú Európu a pokiaľ situácia je tak, ja si myslím, že už bude aj logickou požiadavkou mnohých štátov odchádzať z toho spolku, ktorý nič mi nezabezpečuje. Čo to je za Európsku úniu? To je obor ekonomický a trpazlík politický. Predstavte si, že nedokážu zastaviť Erdogana, tureckého Erdogana. To čo to je za Európsku úniu? Hovoria nám, že NATO zabezpečí ochranu hraníc dokonca. No, chodte zabezpečiť ochranu, nezabezpečia nič. Takže to sú deklarované veci. Išlo v prvom rade o tom, aby kolonializovali východnú Európu a podarilo sa im. Kríza, ktorá mala byť v roku 2008, práve bola zvládnutá z toho, že je k dispozícii čo ešte kradnúť. A zotročili celú východnú Európu a z toho žil ten západ určitú dobu. No, boli treba nové trhy, kam by sa umiestňovali výrobky. A vyzerá to tak, že aj teraz dostáva sa do obrovskej krízy a myslím si, že to bude už kríza, ktorá mu zlomí chrbát. Želám si, aby ten západ s takou kultúrou, ktorú má, neokoloniálnou, neľudskou, jednoducho padol. A to je ten systém, ktorý tam panuje, ten kapitalizmus. 0950661116 a mailová adresa ranozavinac@infovojna.sk. To sú dve možnosti, ako sa teda opýtať pána Dželala Sulejmana na to, čo nepadlo možno v tejto relácii, ale urobíme tak až po krátkej hudobnej prestávke, kedy budete môcť klásť otázky. Ešte raz opakujem, ranozavinac@infovojna.sk a mailová adresa to bola mailová adresa a telefónne číslo 0950661116. Pekné dobré ránko. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna.
Pekné dobré ráno, sme späť. Áno, hosťom štúdiu aj telkáči môžu vidieť. Vy samozrejme počujete, je pán Džalal Sulejman. Pôvodom zo Sýrie, ale už dlhodobo je to Slovák. Niekedy mám dojem, že väčší Slovák ako polka Bratislavy. Pekné dobré ráno vám prajem. Pekné dobré ráno. Ešte raz, ideme na otázky a odpovede, pretože veľa vecí zaujíma aj našich poslucháčov. Pripomínam mailovú adresu rano@infovojna.sk a telefón na linka 095 066 1116, a v tom prípade potom budete potrebovať slúchadla, tak si ich môžete nachystať. Dobrý deň prajem do štúdia. Vladimír Putin posilnil pozíciu ruskej prítomnosti v Sýrii vyslaním tisícov členov špeciálneho komanda Čečencov, tzv. Spec-nas, i za cenu ruských životov, aby sa nezopakovalo americké fiasko, keď USA v 90. rokoch prehrali vojnu. Chcem sa pána Sulejmana opýtať, podporuje Asad túto činnosť, prípadne či to bolo na jeho požiadanie. Ďakujem pekne a pekný deň prajem, Richard. Neviem, Rusi, ale tuším, Rusi do toho vstúpili aj kvôli tomu, že sa snažili eliminovať najmä tých, ktorí prichádzali, ako ste spomínali, z Kaukazu, či to boli Čečenci do Islamského štátu. No, to bolo tiež prvotné, ale ak sa dobre pamätám a vy mi to možno potvrdíte, Rusi prišli na územie Sýrie práve na požiadanie Bašara Asada. No, podstatné je, že Rusi v Sýrii sú prítomní aj pred rokom 2015. V Tartuse, nedaleko ruskej základny dnes, mali priestor od Syričanov historicky, kde Rusi mohli opravovať svoje lode, či je to vojenské alebo obchodné. Takže jediné miesto, kde Rusi mali nejaký kúsok územie, dá sa voľne povedať, že základná mimo územie Ruska, to bolo v Syrii. V roku 2015 Sýria oficiálne sa obratila na Ruskú federáciu s tým, že aby poskytlo jej pomoc. A Rusi sú jedinou síľou operujúco na územie Sýrii, ktorá má podľa všetkých pravidiel a regule medzinárodného spoločenstva postavenie legálnou zahraničnou síľou v Sýrii. Ostatní, ktorí tam operujú, čisto Turci, Francúzi, Američania, Angličania, teroristi, tam jednoducho nemajú čo hľadať. V Sýrii, keď prechádzate, nájdete ruských vojakov veľa, ale najviac stretávate vojenskú políciu. Tá zahráva úžasnú úlohu v tom, že je vážená všetkými stranami. To znamená, v nejakých bitkách, buď bitka je dokončená porazením ozbrojencov, alebo počas bitky sa dojde k určitej dohody urovnania pomerov, to znamená, ozbrojenci môžu opustiť priestor s ľahkými zbranami, ale odovzdávajú územie. Vždy asistujú Rusi popri tom, niektorí ozbrojenci zostanú na svojich miestach a dohľadajú ich Rusi. To znamená, na mnohých oblastiach v Sýrii nájdete aj vlajku Ruskej federácii, i bez toho, či tam je základná alebo nie je, alebo fotografie Putina napríklad s Asadom a podobne, lebo je vážená z obidvoch strán. Ja musím povedať, že neoficiálne aj ruské špeciálne jednotky operovali, najmä okolo Palmyry, keď bol tlak obrovský na sýrskú armádu, ktorá utrpela veľké straty izraelskými náletmi, ak divák pamätá, tak ruské špeciálne jednotky jednoducho operovali so sýrskou armádou pri dobitie druhýkrát Palmyry, a myslím si, že aj Rusi uznali určité straty vtedy, takže sa nedalo to utajiť, ale naozaj Rusi robia svoju robotu a sú veľmi obľúbenými domácimi obyvateľmi. Ja som tu uviedol, minulý rok som bol v Infovojne, aj teraz som sa zaujal o tom. Máme v tej obci, kde som sa ja narodil, 6 dievčat, ktoré majú meno Rusia, pretože Rusko v arabskom jazyku je v ženskom rode, tak v rámci vďaky jednoducho Ruskej federácii nazývajú svoje dievčatá týmto menom, a ja musím povedať, že som zastupoval všetkých čestných Slovákov a zobral som im dary a nejaké pomoci v tomto smere, pretože sa mi to páči. Dokonca som dal taký návrh, že by mohli urobiť taký pomník, tam ešte to nepoznajú. Takže Rusi prišli a ja
cítim potrebu teraz citovať biskupa Homsu, keď sa ho opýtajú, čo si myslí cirkev o príchod Rusov. A tu je mimochodom grekokatolík, to nie je nejaký ortodoxný. Príchod Ruska argumentoval tým, že svätý otec František modlil sa začiatkom roka 2015, aby celý kresťanský svet modlil za mier v Syrii a Boh vyslyšal. A konci roku 2015 vstúpili ruské ozbrojené síly na pomoc Damašku. Takže takto to vnímajú ľudia tam a ruská krv bola liata na územie Sýrie. Je to v záujme Sýrie, ale v záujme Ruska, pretože za Damaškom a Kievom nič nie je, iba Moskva. A list ruského vojaka, ktorá obletala svet, ktorý napísal z Palmíry po jej dobitie druhýkrát svojej mame na sviatky, že bojujeme tu v sýrskej pušti za Moskvu. Takže záujmy sú obojstranné a sú obľúbení v Sýrii. Ďalší mail. Teším sa na odpoveď. Dobrý deň. Spýtajte sa vášho hostia, prosím, kedy zaplatí sýrska vláda za dodávky tankov z roku 1992 za viac ako 200 kusov T-72 zo ZTS Martin. Alebo sa už na to zabudlo? Slováci nezabudli. Sýrčania sú podvodníci. No, ja neviem, či nezaplatili, ale pamätám, keď som bol s bývalým predsedom slovenskej vlády v tom čase, ktorý odobril predaj tých tankov. Vtedy po stretnutí so sýrskymi predstaviteľmi tak sa chválil, pretože tá objednávka došla ako vhod, pretože Slovensko bolo v takom stave ekonomickom veľmi zlom, pretože 50% na nezamestnanosť bola a zabezpečil takúto objednávku. Následne v roku 2008 som bol poradcom ministra poradcom štátneho tajomníka ministerstva financií a Kažimíra, ktorý je guvernér banky teraz. Cestoval som s ním do Syrii na trojstranné rozhovory Česká republika, Slovenská republika a Syria. Vtedy Češi mali 30 podnikateľov so sebou, zo Slovenska sme boli iba dvaja. No a vtedy urovnali všetky pohľadávky Sýrii voči bývalému Československu a voči Českej republiky a Slovenskej republiky. Vtedy si popíjali pohárik a to znamená všetky dovtedajšie dlhy boli vyrovnané. Takže neviem, o akých dlhoch hovorí. V každom prípade zastávam záujmy Slovenskej republiky a pokiaľ máme nejaké peniaze v Syrii, tak bolo by dobré to adresovať Ministerstvu zahraničných vecí Slovenskej republiky, aby sme otvorili tam ambasádu a cestu ambasádu riešiť. Takže táto pohľadávka bola potom vyrovnaná. Píše Juraj, som veľmi rád, že sa nájde miestečko aj pre zástupcu komunistickej strany Slovenska. I keď pôvodom zo Sýrie. Ja som bol, som aj zostanem komunistom bez ohľadu na súčasný vývoj u nás. Situáciu na Blízkom východe sledujem sústavne. Dá sa povedať od 6-dňovej vojny v roku 67 a bol som na strane Sýrie a Egypta. Vtedy bola politická situácia iná, ako je dnes. Existovala aj zjednotená Arabská republika. Keby boli jednotní, tak by Izraelcov porazili. Terajšia situácia je zložitá a po rozpade Sovietskeho zväzu prišlo vďaka k viacerým vojnám v tejto oblasti, ale vďaka Spojeným štátom a Severoatlantickej aliancii. Aktívne sa do toho zapojil aj Izrael, ja mu hovorím 51. štát USA a Británia 0. štát. Myslím si, že Izrael vo svojej podstate je fašistický štát a dokonca s nacistickými črtami. O tom samozrejme nikto nebude písať, ale keby som začal vymenovávať znaky, tak mi dáte za pravdu. Izrael je zložený z obyvateľov celej Európy a spája ich židovská viera a nie etnický pôvod. Veď asi 2,5 milióna sa ich prisťahovalo z bývalého Sovietskeho zväzu. Čo si myslíte na tento militaristický štát a jeho vlastníctvo jadrových zbraní, pričom nie sú zapojení v žiadnych obmedzujúcich dohovoroch a zmluvách? Podarí sa vyhnať Spojené štáty z Iraku, ale aj zo Sýrie? Platí to aj na Katar, Bahrajn, kde majú svoje veľké základne práve Spojené štáty americké? Je to nebezpečie pre mier v oblasti? No, ja musím povedať, že je to pochvala na adresu Infovojny a ja musím povedať, že Infovojny vedia, že som komunista, tak to im nevadí.
A tu je dôkazom toho, že nie sme siroty. Takže keď do hlavného prúdu nevieme sa dostať, sme vítaní aj v alternatívnych médiách. A ja tiež podakujem Infovojne, že môžeme diskutovať také otázky. Čo sa týka komentáru pána Juraja, podpíšem pod tým bez akýchkoľvek problémov. Po zavraždenie Sulejmaniho bola hlavná požiadavka krajiny odporu odchod Spojených štátov amerických z Blízkeho východu ako celku a ja si myslím, že sa im to podarí, pretože ten vplyv dnes je ruský. Máme telefonát, môžete si dať slúchadlá. Pekné dobré ráno komu? Dobré ráno, Kristián. Počúvame? Viedne. Zdravím Infovojnu. A mňa napadla taká vec podobná s Viedňou. Pán ho spomínal, že keď vstúpia dvaja ozbrojenci do nejakej dediny, takže je celá dedina hneď za povstalcov. A podobne sa to stalo tu vo Viedni, keď bola juhoslovanská kríza a prišli utečenci z Bosny s muslimskými šatkami, tie ženy začali prvé nosiť tu vo väčšej miere. A hneď väčšina tých muslimiek, ktoré dovtedy bola normálne sekulárna, neprejavovala sa so šatkami, tak začala sa ošatkovávať. Až z toho je teraz politický problém. Viete? Takže tiež to bol len taký impuls, čo strhol lavínu. Ako sa hovorí, že nie všetky vojny sa začínajú tankami, ale sú také malé impulzy. A chcem sa na hostia opýtať, má host deti pokrstené, alebo sú moslimskej viery? A teraz budeš, Kristián, veľmi prekvapený, pretože no. Pán Sulejman je syn pravoslavného kňaza. No, ja, tak čas výnimkám, pretože, moment, no, lebo pretože v Európe, viete, v Európe s tým väčšina Mohameda, teda kresťanie, keď si zoberú moslima, dávajú deti na moslimskú vieru a ešte sa s tým náramne hrdia, akí sú atraktívni. Alebo, no, toto Kristián, no. Nie je ten prípad. Nech sa páči, pán Slovene, ďakujem. Ja musím povedať, že to nie je náhoda. No, ja mojim priateľom, moslimom vždy tak s úsmevom hovorím, nič sa nedej, chlapci, nevšetci sme dokonali ako vy. No a ja musím povedať, že kresťanstvo do Európy došlo práve, keď som spomenul hradby Damašku. Svätý Pavol bol v Damašku 3 roky, pretože, ako viete, z Biblie bol Šaol, ktorý prenasledoval kresťanov, Ježiš sa mu zjavil a oslepil ho, následne Ananiáš ho pokrstil na Pavla a odtiaľ z hradbách Damašku, mimochodom to okienko, odkiaľ ho prepašovali, pretože aj žiadali hlavu Pavla, tí, čo ho prenasledovali zas, je ešte prítomne na hradbách Damašku a išlo do Európy. Moja cirkev má 2000 rokov, kým cirkev tu na Slovensku má 1000 rokov, sa hrdím tým. No a keď Adrián povedal, že som syn pravoslavného kňaza, áno, otec bol kňaz 8 rokov. Biskup, ktorý ho verboval, chcel ho, mal krásny hlas, študoval teológiu v Rusku a jeho spolužiak bol Stalin. Tak určité spojenie je tam. A keď raz biskup došiel zo Sovietského zväzu, doniesol so sebou nejaké spisy. Otec nevedel po rusky, ale keď to preložili, jeden z nich bol komunistický manifest, tak to otec prečítal a na druhý deň avizoval svojmu biskupovi, že on zastáva komunistom, už nechce byť kňazom. Takže a to zostalo v rodine u neho a u mňa, už je nebohý. V Sýrii je počet kresťanov dosť veľký. Ja musím povedať, 10% obyvateľstva sú kresťania. Ja dokonca v 18. storočí polovica počtu obyvateľov boli kresťania. A Turci, musím povedať, Osmanská ríša urobila genocídu v rôznych mestách, na rôznych miestach na Blízkom východe. Pozdravujeme do Turecka. Dobré ráno do štúdia, veľmi rada počúvam pána Sulejmana. Chcem sa opýtať, kto vlastne bojuje v sýrskej armáde, keď Sýrčania sú v Európe? A ako žijú tam ženy, keď nemajú svojich mužov doma? To ich nikto nevráti späť. Prajem pánovi Sulejmanovi veľa zdravia a želám jemu a jeho strane, aby sa zúčastnili už budúcich volieb. Snáď ľudia potom tresku budú myslieť aj na vašu stranu. Mária. Ďakujem veľmi pekne za otázku, ako aj za želanie.
Ja musím povedať, že asi včera som mal v rukách zo syrských zdrojov takú tabulku, kde sa nachádzajú syrskí utečenci a migranti. V Európe ich je najviac v Nemecku a vo Švédsku. Ide o 450 tisíc, bez ohľadu na to muži, ženy a podobné. Syrská armáda dnes reálne má okolo 250 tisíc vojakov a tam je povinná služba. Je ešte stále a Syrišťania bojujú o svoju krajinu, tak je dosť mladé. Si zle pamätám, keď Bašar Asad vyhlásil amnestiu pre tých, ktorí utiekli pred vojnou aj pred službou v syrskej armáde? To vždy sa uskutoční a niektorí to použijú. Väčšina týchto ľudí, ktorí majú povinnú vojenskú službu, sú v Libanone. A tí aj z ekonomických dôvodov veľmi pomáhajú svojej rodine a niektorí nechcú bojovať. No, to vlastenectvo nie je u každého. Takže... Máme telefonát, ideme na poslucháčskú otázku. Dobré ráno komu? Haló? Haló? Áno, nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, tu je Jozef z Prievidze. Počúvam. Jozef z Prievidze. Vypnite prosím vás to rádio. Vypnite si to rádio najprv a potom otázka, lebo tam je 12 sekundové spomalenie, respektíve. Dobre, keď to vypnete, tak vás to nebude mýliť. Teraz môžete hovoriť. Není som nejaký pravidelný vás poslucháč, ale náhodou teraz prší, nedá sa nič. Tak počul som pána Sulejmaniho a tak on tam hovoril niečo o tých národových vojnách, ozbrojiť, tak sa teraz na nás ide, odobrať majetok, alebo u nás sa to stalo, dá sa tomu povedať inak, že bol legálne ukradnutý. A potom je to ožobračovanie, vyhľadovanie a tak ďalej. Sme členovia únie a pekne dodržiavame všetko, čo treba. Aj to vyhľadovanie si sami tu zabezpečujeme. Testujeme plodiny, aby sme ich nakoniec použili ako palivo do nakladákov, do neviem čoho všetkého. Len je na to, na čo by sa mali. Na druhej strane, dobre poľnohospodárstvo, ktoré sme tu mali, teraz tam vidím fabriky pri Nitre a takéto veci a tak. No a k tej problematike, čo tu bolo povedané, tak migranti. Bol Erdogan v Únii jednal s vysokým predstaviteľmi Únie. Nedohodli sa na ničom, čiže táto Únia nedokázala nič vybaviť. A človek by si to uvedomil teda tak, že sa nedalo, ale na druhej strane vieme, že tuším 17. alebo koľkatého bude jednať s Merkelovou a Erdoganom. Čiže tá únia je tu len na to, aby nám tu dávala po prstoch doma v rámci tej únie, ale keď treba niečo vyjednať, tak to môže vyjednať len Merkelová alebo Erdogan a ešte som niekde tak ako možno, že aj Johnson pôjde a niečo vyjednajú. Čiže čo tá únia pre nás robí? Mm-hmm. A ešte aj ten zlý Putin, keď bol Erdogan u neho, tak predsa len niečo dohodol a ten problém, ktorý bol s tým otvoreným hraníc a tak ďalej, tým Grékom a tým pádom aj tej únii, len predsa len nejakú úľavu priniesol. Tak som z toho tak na rozpakoch, v podstate sa prikláňam k tomu, čo bolo povedané, ale ja mám takýto pohľad na to všetko, čo sa tu akože deje a myslím si, že pokiaľ budem mať možnosť počuť pána Sulejmana viackrát, tak vždy si to zapnem a vypočujem. Ďakujeme veľmi pekne. To je všetko, čo som vám chcel povedať. Ďakujem veľmi pekne. Ja som povedal na začiatku, že cesta do otroctva prichádza troma etapami. Najprv vezmu zbrane, potom majetok a potom nás nútia, aby sme pracovali s úsmevom. Niektorí z nás, a som mu uviedol, že
že Adrián a ja jednoducho neprejavujeme im tú radosť, aby sme sa neocitli v totálnom otrokárstve. A ja musím povedať, že nie len Adrián a ja, ešte aj pán Jozef z Prievidze je s nami. Ja musím povedať, že rokovanie Putin-Erdogan riešili veľké veci jednoducho v Sýrii. Tlak Ruska bol veľmi silný. Nevyriešil tú otázku týkajúcu sa migrácie na hraniciach grécko-turecké. A myslím si, že nie je úloha Putina, aby obhajoval záujmy Európskej únie. Európska únia sama musí prejavovať riešenie tejto problematiky. A ja vopred vám poviem, že rokovania s Merkelovou skončia tak, že Turek vydiera Európsku úniu a dostane viac peniazy a urobí pár krokov. A to je celá rozprávka. Únia o tom funguje a viacej ľudí sa pýta, prečo sme v tej únii. Dobrý deň, Adrián, aj pán Sulejman. Teda veľmi zaujímavá a pre mňa živá téma. Som jedným zo servisného tímu, ktorý sa podielal na dodávke tankov T-72 vyrobených v Martine. Potom som 6 mesiacov žil v Damasku a na Berankách v budove Českého technoexportu a chodili sme servisovať naše výrobky pod Golanské výšiny. Prechodili sme viaceré arabské krajiny, ale Sýria bola najlepšou arabskou krajinou. V Homse pracovali aj naši montážnici na finálnej montáži T-72. V Sýrii sme boli presne v čase úmrtia Bazila Asada. Boli to veľmi dramatické chvíle. Tisícky ľudí pochodovali ulicami Damašku. Bol problém sa prepravovať sa pod Golany. Mali sme 26 kusov T-72 aj v Libanone a chodili sme aj tam. Inak Čarnogórsky a celé KDH neboli nadšení kontraktom do Sýrie a dnes sa hrdia, že sa podielali na dodávke T-72. Prajem občanom Sýrie mier a pokojný život a verím, že sa pokojný život vráti občanom. S pozdravom Peter, bývalý servisný mechanik ZTS Martin. Ďakujem pánovi Petrovi za tieto pekné slová. Ďalší mail, telefón nemáme zatiaľ. Zdravím do štúdia pána Sulejmana. Držím palce sýrskému národu v boji proti všetkým utláčateľom, medzi ktoré patrí aj Izrael za pomoci Spojených štátov. Pokiaľ mám dobré informácie, pán Sulejman je zástanca ideológie komunizmu. Chcem sa opýtať, či si pán Sulejman myslí, že táto ideológia pochádzajúca od Žida Marxa, Položida Ulianova a ďalších vykonávateľov ako Trocký, je to práve orechové pre národy. Židia sa cítia pánmi sveta, je na mieste propagovať ich ideológiu. Ďakujem a držím Sýrii po boku našich ruských bratov. Veľa šťastia v boji. Ďakujem za otázku i napriek tomu, že nie je téma dnešného dňa, ale poprosím Adriána naozaj jedno veto. Ja musím povedať, že marxizmus je pomenovaný po Karlovi Marxovi a ten jeho rodičia konvertovali na kresťanstvo niekedy, keď Karl Marx bol malý. Napísal jednu úžasnú knihu o riešenie židovskej otázky. Málo kto to pozná. A záverom ktorej hovorí, že židovskej otázky sa dá riešiť iba tým, že zrušíme súkromné vlastníctvo a týmto spôsobom sa stanú normálnymi občanmi ako ostatnými. Takže on vnímal tento svet triedne, nevnímal ho podľa náboženstva ani podľa Bohu, ale tu sa nezhodneme ani s Adriánom. Nezhodneme sa, pretože preto je to výzva, aby sme diskutovali o takú tému. A prečo nie? No, Karol Marx sa dosť nechválne vyjadroval o Slovanoch. Zase na druhej strane, ale to dnes nie je témou. Dnes je témou Sýria a my máme ďalší telefonát. Pekné dobré ráno. Dobré ráno, Spiešťan. Á, vrtulníky. Naša hliadka vrtulníková volá. Pekné dobré ráno. No, ako sa máte? No, počujte, pani, veľmi zaujímavá téma. Mne sa páčilo, že keď pán Sulejman povedal, že mám ropu, ale nad ropou je nejaká krajina. No a keďže žije na Slovensku a my také bohatstva nemáme, my tu máme zase zdroje pitnej vody. A či si neuvedomie, že aha, máme vodu, len nad vodou je nejaká krajina. A teraz naši páni, nová vláda, noví poslanci, ktorí sú už vlastne ústavná väčšina, a v ústave máme vodu zakotvenú. Viete, aby sme si ju nedali. O to sa neviem, či Fico postaral, alebo kto. Či teraz nedajú vodu ako produkt, ktorý sa bude dať predávať. No určite, že ešte aj bez vedov. Určite, že hej, voda bude strategická surovina, tak ako aj je ropa, a dokonca je. Treba...
Mnohokrát, a toto som zachytil od športovcov, od ľudí, ktorí cestujú po svete, od chalanov, ktorí jazdili Rally Dakar v Južnej Amerike, a teraz neviem, ktorý to povedal, alebo by som klamal, keby menujem niekoho, neviem, kto z nich, ale že až tam si uvedomil, aké je, ako my úplne prirodzene berieme, že prídem k vodovodu, pustím kohútik a napijem sa. Tam to také prirodzené nie je. A toto je vo väčšine sveta. Takáto situácia. To, že my máme pitnú vodu dovedenú až domov a ešte aj s ňou splachujeme, tak to keby videli práve ľudia v týchto krajinách, keby sa chytali za hlavu. A ešte nosíme balenú vodu z obchodu, hej, si domov. Mimochodom, ja len dve poznámky v tomto smere. Áno, za vlády Roberta Fica a Slovenskej národnej strany niekoľko opatrení robili ohľadne vlastníctva ornej pôdy, ohľadne predaja vody pitnej, všetko k tomu, aby jednoducho bola chránená táto voda. A myslím si, že táto prepačne mi za názor, za výraz, táto zberba jednoducho bude robiť obrovské útoky nielen na tú vodu, nie len na tieto podniky, ktoré sú ešte stále v rukách štátu, ale aj na identitu Slováka, na vzťahy s Ruskou federáciou, na zákonníku práce, preto potrebujú ústavnú väčšinu, na tie štátne sviatky. Ten útok bude veľký, ale ja si myslím, že táto vláda nevydrží a pokiaľ vydrží, jednoducho revolta bude. Máme telefonát. Dobré ráno, Rasťo, zdravím ťa. Dobré ráno všetkým, aj teda do štúdia, divákom, poslucháčom. Pán Svojman, úžasná relácia zase, rád vás počúvam. Že slovenčina je úžasná, ale chcel som teraz na margo Rusov, ktorí sú u vás. Ja ináč teda veľmi uznávam Rusov, čo nechcem tým povedať, že ich nemám rád, alebo čo, ale som teda toľko to, že oslobodenecké vojsko je dovtedy vítané, kým je potrebné na mieste. A malo by sa stiahnuť, ak si chcú stále udržať svoj štatút oslobodenectva, a to znamená, aby ich ľudia mali radi, tak si myslím, že po dovršení práce by mali odtiaľ zmiznúť preč, alebo respektíve sa stiahnuť z tých akcií, ktoré teda tam boli potrebné, alebo ešte sú. Netvrdím, že už by mali zmiznúť do Sýrie, práve naopak. Ale to isté sa stalo v podstate v tých komunistických dobách. Jednoducho prišli, oslobodili, alebo neviem, čo urobili v tom 68., neviem, čo tam udialo presne. To vedia tí, ktorí vtedy žili a tak ďalej, a ktorí o všetkých veciach rozhodovali. Ale mali odtiaľ nejakým spôsobom odísť. Nestalo sa. To isté sa deje s americkými posádkami, ktoré sú kdekoľvek na svete. Jednoducho robia problémy, ničia životné prostredie. Proste to je úplná katastrofa, čo títo vystrajajú. A tieto veci, to znamená, že opäť sa ich Slováci nažerú alebo nažereme jednoducho a zase vznikne tlak, aby zmizli, proste zase budeme do nich kamene hádzať a tak ďalej. Takže ja len toľko to som chcel povedať, že to oslobodenecké vojsko, ktoré teda ako teraz je prezentovaná Amerika, že nám dali preč tie reťaze, neviem či, alebo ostatné droty, neviem, jak tomu povedať. Tak OK, ale to bola ich úloha, tak mali by teda teraz zmiznúť jednoducho preč a podporiť v tom Slovensko, aby sme boli nezávislí štátika a tak ďalej, aby sme si hľadili vlast týchto vrecak. Ale nie je to tak, to znamená, že všetko je zase len politika a snahíte to globalistické, neviem, čo je všetko za tým. Takže len toľko to, že pokiaľ chceme mať Američanov teraz ako vzor, tak by sa mali stiahnuť jednoducho, mali by zmiznúť preč, lebo onedlho Slovania alebo Slováci opäť budeme na nich, teda sa poviem slušne, cikať, tak ako sme cikali na Rusov, ktorí tam boli príliš dlho a jednoducho sa ľuďom znepáčili. A to isté sa stane v Sýrii s Rusmi, pokiaľ tam budú príliš dlho, ak sa teda zabývajú a začali by robiť takú istú prítomnosť, ako robili v postkomunistických krajinách. Takže ale držím palce Rusom, je to úžasná proste armáda, maximálne ich uznávam a Putina budíš. Dobre, ďakujem pekne, pekný deň. Ja musím povedať, že Ruská federácia je aj poučená nie len históriou Ruskej federácie a Sovietskeho zväzu, je poučená aj správaním sa tzv. Partnerov na západe. Viete, Spojené štáty americké do dnešného dňa sú v Kórii, do dnešného dňa sú v Nemecku, v Japonsku a tak ďalej. A nikdy odtiaľ to neodchádzalo. Sovietský zväz po oslobodenie Československa dlho tu netrval, odišiel. V 68. roku zasa prišiel ešte raz a zostal tu až do 89. do 90. roku. Takže aj my sme tiež poučení, ja tiež jeden
jeden z nich kritikov na vtedajšieho Dubčeka, že jeho naivná politika jednoducho donútila svojich partnerov, aby vstupovali do územie Československa, ale to sú historické otázky. Ja si myslím, že Rusi tiež sú poučení a máte pravdu v tom. Osloboditeľ stráti všetky privilégia vtedy, keď jednoducho tam zostane i napriek. Pozdravujeme do Nemecka. Máme ďalší telefón a dobré ráno komu? Dobré ráno, Jano Putára. Pozdravím vás do štúdia. Mal by som dať také otázky na pána Sulejmana. Jeho názor na OSN ako celkovo a potom postavenie Sýrie a Iránu a týchto štátov arabských v rámci OSN, ako to on vidí. Konkrétne aj Asada ako berú a tak ďalej. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Ďakujem za tie dve otázky. OSN vzniklo ako organizácia po skončení druhej svetovej vojny za určitých podmienok. Ovšem, že po pádu socializmu vo východnej Európy OSN sa stalo smiešnou organizáciou, smiešnou z tohoto dôvodu, pretože Spojené štáty americké sa správali ako policajt sveta a bez ohľadu na bezpečnostné rady OSN sa správali agresívne vo svete podľa svojich záujmov a záujmov svojich partnerov. Mnohé krajiny i vrátane Slovenskej republiky, či je to Sýria a podobne, menšie krajiny vždy musia sa odvolávať na medzinárodné spoločenstvo, lebo naša prítomnosť, existencia jednoducho súvisí s existencií dohod veľmoci navzájom, ktoré sú zakotvené práve touto organizáciou OSN. Myslím si, že táto organizácia dnes je v klinickej smrti a čaká na víťaz tejto tretej svetovej vojny, aby tie pomery boli usporiadané ponovom a pevne verím, že vznikne celosvetová organizácia, kde budú v nej veľkí hráči skrátka na určitú dobu usporiadať pomery. Takto Európan, ktorý je pod vplyvom médií hlavného prúdu, myslí si, že Európa je pupokom sveta. Veľmi sa milí. Európa už dnes nie je pupokom sveta. Tento svet nikde je na východe. Sýria nie je izolovanou krajinou teraz len preto, pretože Spojené štáty americké a Európska únia sa rozhodli uvaliť embargo, ktorý trvá už 10 rokov. Svet je úplne na východe a vztahy Sýrskej republiky s Čínou, s Ruskou federáciou, vôbec s krajinami BRICSu je na vysokej úrovni a ja vám poviem, úprimne, nedávno som bol v Sýrii, tam im nechýba žiadny tovar. Jednoducho tam tie obchody sú plné. Majú problémy s tým, že treba obnoviť krajinu ako takú infraštruktúru a je pad sýrskej líry, ale čo sa týka tovaru, jednoducho z celého sveta je tam prítomne. Asad je to osoba, ktorá je veľmi obľúbená v krajinách na Blízkom východe obyvateľstvom a v Latinskej Amerike stal sa jeden z tých tvárov odporu proti politikom neokolonializmu, proti neoliberalizmu a proti vehementné zasahu Spojených štátov Európskej únie do vnútornej záležitosti iných krajín. Tri otázky napísala Viera, takže ideme heslovite. Kedy predpokladáte dobrovoľný či nedobrovoľný odsun amerických vojsk a odborníkov okupantov z ťažných ropných polí Sýrie? Okamžite ako sa skončí tá bitka ohľadom Idlibu a pevne verím, že do leta je to koniec. Sýrska armáda sa obratí na východ a vytlačí všetkých síl, ktorí nie sú pozvaní v Sýrii, vrátane Američanov. Viete odhadnúť, za koľko dolárov za rok títo americkí okupanti okradli Sýriu, ako dlho táto okradačka okupácia trvá? Určite sýrske úrady vypočítajú to a na záberoch je to vidno, koľko tážia a kradnú. Existuje medzinárodná inštitúcia, ktorá dokáže Spojené štáty za túto krádež a okupáciu reálne potrestať? Teraz asi nie, ale pevne verím, že po skončení medzi zatvorkami tej tretej svetovej vojny aj vznikne medzinárodný súd.
Ďalší mail napísal Peter z Martina. Dobrý deň, prajem. Pozdravujem hostia. Dobre sa počúvajú jeho názory a je smutné, že on ako človek inej národnosti žijúci na Slovensku má správne názory, ktoré sú v protiklade s tými, ktoré presadzujú vytvárajúci sa budúci mocipáni. Pamätáme si ich tieňové vlády a akých majú expertov na ministerstva, keď vykrikovali z opozície a dnes zrazu nemá koho dať na tieto posty. Hlavne, že sa zbavili Smeru, ale to veľmi, je to veľmi málo a je to smutné. Konštatovanie v podstate. Píše Vlado, čomu máme pridať hlasitosť? Ako, skúste aj vysíte nejak. Ako, ja keď som si počúval to rádio momentálne cez prestávku, tak tá hlasitosť je úplne super. Skúste inú aplikáciu. Možno aj v aplikácii bude problém. Alebo možno aj niekde inde, to je jedno. Nie je Marx ako Marx, píše ešte raz Juraj. Poznám Marxa, teoretika vedeckého socializmu, taktiež praktika. Na druhej strane poznám aj nemeckého biskupa Marxa a nie sú toto isté. Keď Marx hovoril o Rusoch a vraj o Slovanoch, tak to nesie pečať doby. Rusko bolo v dobe napísania týchto riadkov feudálnou mocnosťou a bolo absolutistickou monarchiou a nedalo sa porovnať s monarchiou Pruskou a neskôr nemeckou. Treba k jeho hodnoteniu pristupovať konkrétne historicky a taktiež nevytrhávať výroky z kontextu. Na akadémii sme mali tiež k tomu debaty a dospeli sme k správnemu záveru po prečítaní diela. Nuž, ale tá retorika je dnes podobná, čo sa týka Ruska. Tak ako... No, musím povedať, v tomto smere je asi nasledovné, to je veľmi dôležité. Mimochodom mal narážky na adresu Arabov z etnika, z ktorého ja pochádzam. To, čo mal narážky na Slovano, je nič oproti tomu, ale toto je charakter Marxa ako Európana. Vtedajšia doba ako Európana tak toto vnímal. Ale v jeho učení, koľko ľudskosti a koľko spravodlivosti nájdete, že skrátka musí vás to zajímať. Ešte jedno také podotknutie. Zdravím, Lenin bol trištvrťový Chazar a štvrtinový Kalmyk od Astrachanu, mongolské plemeno. Tak máme tu aj exkurziu aj do tejto časti. Pán Sulemian, ja si myslím, že máme pred sebou posledný telefonát. Pekné dobré ráno komu? Dobré ránko, že vám. Pavel volá. Nech sa páči. No, ja nechcem zbytočne, však ja veľmi mám rád rozhovoriť s pánom Sulejmanom, je to jeden veľmi inteligentný človek, ale chcem na niečo upozorniť, ako dovolím si takú vec. Marxové a Engelsové dielo je základom všetkých rasových teórií, ktoré existujú. Mein Kampf, vlastne Hitler neurobil nič iné a jeho pomocníci neurobili nič iné. Iba vlastne kapitál prerobili na svoju ideológiu. A to nie je tým, že Rusko bolo feudálne. Problém bol v tom, že on označoval Slovanov ako otrocký národ. Pracuje tam s vyvoleným národom a s životným priestorom. To je presne to isté, čo urobil Hitler a jeho ideológia. Nie, marxizmus nie je cesta. Cesta je niečo iné. A ešte raz veľmi pekne ďakujem a nehnevajte sa, že som rušil. Pekný deň. Nerušili ste. To je žiaduce, naopak, dokonca je to výzva, je to posledný telefonát na pána Adriana, aby čím skôr urobil takú diskuziu ohľadom marxizme a nech diskutujeme. Áno, ale veď o tom projekt Infovojny je o diskusii, o ničom inom. Zaznie tu jeden názor, zaznie tu aj druhý názor. A ide o to, že ja vám, pán Sulemán, nebude vás presviečať, že to je jediné správne, ten marxizmus. A ten oponujúci vás nebude presviečať, že jeho názor. Nie. Nechajte ma dohovoriť. Tu ide o to, nie že vám Sulejman povie, Džalal, že toto je správne, ako to robí Denník, ako to robí Smečko, ako to robia progresívci. Ide o to, aby sme si ten názor vytvorili sami v sebe a nie ho prijali bez výhrad. Nech sa páči, ešte posledné slova aj vaše. Marxov kapitál a učenie svojím spôsobom bol pokrok. Bol pokrok, lebo otváral témy, sociálne témy. O tom pokoj, ale sú tam veci, ktoré hraničia s riešením ráz a takýchto vecí. Mm-hmm. Európa mala fundament, na ktorom mohla stávať. To boli hlavne filozofi, ktorí pochádzali z protestantského prostredia, ktoré sa týmto zaoberali.
ale Marxov kapitál ako, ešte raz, bolo to dôležité dielo, ktoré otváralo isté teórie, isté postupy, isté sociálne konštrukty a podobne. Ale uvedomme si, že boli ešte aj iní blázni, napríklad Gramsci a podobní. Takže ono to je veľmi zložité. A ja pochybujem, že otvoriť na túto debatu, lebo tá debata by sa zvrhla na komentáre ľudí, ktorí nemajú načítané nič a cítia to viac srdcom ako nejakým poznaním a rozumom. Viete? Ja vás ubezpečujem, že nebude strhávať. Ja vám poviem tak toľko. Marxizmus je veda a svedo a s ňou ako svedo treba sa zaoberať. A o vede sa dá diskutovať aj nevášnivo. Mm-hmm. Ďakujeme. Je to sociálna veda. Je to sociálna veda. Pán Dugáš by vás vyvedol obyvom. Je napríklad ekonómia. Existuje politická ekonómia, existuje sociálna veda. Je to veľký rozdiel, lebo sociálna veda pracuje s konštruktom a s... necháme to tak. Necháme. Želám pekný deň a ešte raz ďakujem za to, že ste ma pustili a povedať svoj názor. Ďakujem pekne. O tom to je pekný deň. No, veď o tom je to, aby sme diskutovali. To je celé, pán Sulejman. Je to výzva. Ja som považovaný jeden z tých, ktorí v tom vyznajú a rád by som došiel. Je tu výzva na oponentúru. Presvedčeného marxistu mám oproti sebe a oponent môže zasadnúť do štúdia. Je to taká výzva a my sa môžeme stretnúť v tejto debate. Ja sa na to teším. Nie, nezvrhne sa to. Od toho som tu ja, aby sa tu niečo zvrhávalo. Pán Sulejman, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a prišli do štúdia Juh, aby ste aj našim poslucháčom a nie len im, ale aj mne osvetlili to, čo sa deje na území Sýrie a že sa to tak deje už dlhodobo. Teším sa na ďalšie stretnutie a snáď už, keď prídete na budúce, tak už v Sýrii bude pokoj. Ďakujem aj ja veľmi pekne za toto pozvanie, za to, že my, čo nemôžeme sa dostať do hlavného prúdu, hovoríme, nie sme siroty, pretože sme vítaní aj tu u vás v Infovojne. Ďakujem veľmi pekne aj poslucháčom za to, že vydržali s nami 2,5 hodiny. No, tak, to je záver dnešného dopoludnia na Infovojne. Ešte som dlžný určité veci a to je totižto program dnešný večerný, pretože večer po 20. hodine si naživo môžete naladiť informačnú vojnu s Norbertom Lichtnerom a hosťom bude Tomáš Hlaváč, náš webmaster Boj o planetu a mysle ľudí, časť 22. už, takže dnes večer si môžete naladiť a vypočuť túto reláciu. My sa budeme počuť zajtra krátko po 9. a témou bude film Svinia napríklad. Už o ňom teraz po voľbách nepočujete vôbec. No a s odstupom času aj k tomuto filmu a ku kauze Čistý deň sa opäť prídu porozprávať aj s vami manželia Tománkovci z Čistého dňa. Tak už teraz sa teším na vaše otázky. To je z mojej strany na dnes všetko. Teším sa na stretnutie opäť zajtra. Želám vám pekný deň. No a nezabudnite večer informačnú vojnu. No a na záver by som chcel poďakovať všetkým tým z vás, ktorí tento projekt podporujete. Patrí vám veľká vďaka. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk